Pastušek, som predseda Kežmarskej okresnej organizácie a mne pripadla úloha dnešný meeting otvoriť. Na úvod vás chcem poprosiť taký menší technický detail, aby ste si vypli mobilné telefóny, pretože to dokáže to zrušiť. Ďakujem. Teraz vám chcem predstaviť dnešných rečníkov. Okresný predseda z Vranova nad Topľou, inžinier Jozef Mihalčín. Ďalej vám predstavujem poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu Prešovskej krajskej organizácie ľudovej strany Naše Slovensko Milana Mazureka. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, riaditeľ úradu Banskobystrického samosprávneho kraja a podpredseda našej strany, doktor inžinier Milan Uhrík. Na záver vám predstavujem poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a predsedu ľudovej strany Naše Slovensko, inžiniera magistra Mariana Kotlebu. Sme veľmi vďační, že ste si našli čas a prišli sem napriek všetkým tým klamstvám a nezmyslom, ktoré sa u nás šíria. Radi by sme vás totiž informovali o našej práci v Národnej rade, o našich výsledkoch v Banskobystrickom kraji a o ostatných činnostiach v iných regiónoch Slovenska. Keďže je na nás uvalené totálne informačné embargo, tak sa nás dozvedáte len prostredníctvom zapredaných médií, ktoré všetko vždy prekrútia a zaobádia do klamstiev. Nám preto neostáva nič iné, len ísť priamo medzi ľudí. Robíme to však radi. Robili sme to pred voľbami, robíme to po voľbách a budeme to robiť počas celého volebného obdobia. Na záver dnešného programu bude priestor na diskusiu, kedy sa vy môžete pýtať na všetko, čo vás zaujíma a my vám radi odpovieme. Teraz dodávam slovo inžinierovi Jozefovi Mihalčinovi. Príjemný podvečer, milí Sničania, milé Sničanky. Ja sa vám predstavím ešte raz, pokiaľ nie je to úplné to predstavenie. Volám sa Jozef Mihalčín, pochádzam z mesta Vranov a jedno z najkrajších období v mojom živote som strávil tu v Snine, na Priemyslovke strojníckej, ktorá teraz vyzerá strašne, a internát, na ktorom som býval na 205-ke, vyzerá, že už aj nie je internátom. Vyzerá to, že vedenie mesta bolo celkom aktívne a celkom seriózne, lebo na meste je veľmi pekné. V rokoch 1974 až 1978 také námestie tu nebolo. Bolo krajšie námestie, ktoré bolo hore ešte, keď sme tam mali klub M, kde sa chodilo diskotéky, a bolo tam pekné kino, teraz tam už je nejaká zrúcanina alebo neviem čo. Ďalej bola tam pekná škola, stredná, respektíve učilište strojnícke, kde som začínal zápasiť za mesto Sninu. Teraz, keď som tam bol pozrieť predčerom, mal som slzy v očiach. Strašne žosť. Vôbec tá škola už nie je školou, je tam niekoľko opustených domov, niekoľko opustených pavilónov, ktoré nesvedčia a nehovoria o tom, ale tam niekedy bola nejaká škola. Bol som pozrieť aj iné priestory a fakt ma to trápi, že to, čo bolo niekedy, keď som tu chodil do školy, krásne vybavené dielne na strednej škole, krásne ihriska, autoškola, nebožčík, triedny Deži Matej. Boli to krásne chvíle, ktoré som tu fakt prežil. Bolo to vlastne tretie mesto, respektíve druhé mesto môjho života. Prvé Vránov, základná škola, druhé Snina, stredná škola a vysoká škola, potom Košice. Viete, niekedy mám taký pocit, že tí všetci, ktorí prišli po 89. roku, ťažko povedať, čo to bola revolúcia, alebo to prevrat, alebo čo to bolo, ale jedno je isté, že v tom čase začínali si uzurpovať svoje práva tí, ktorí nemali charakter, doteraz ho nemajú, a tvrdia, že naša krajina prosperuje, je perfektná, je veľmi nízka nezamestnanosť, najnižšia nezamestnanosť od polovice niektorých rokov. Takže asi všetkých nezamestnaných neverú do tých čísel, nehovoria do tých, ktorí bývajú tam hore, okolo bývalého kina a ďalej. Tí to nebudem menovať, lebo potom tí, ktorí tu sedia, niektorí určite natáčajú a hneď zajtra podajú podnet na nákup. Všetci vieme, aký je život tu na Snine a na tomto východe. Je strašne veľa otázok a strašne veľa problémov, ktoré by ste mohli rozoberať,
Ale ja sa tak v stručnosti, lebo mám tu ďalší kolegu, ktorý by vám mohol niečo porozprávať do jednoduchých oblastí, ktorých som troška doma. Zoberte si tú energetiku, do ktorej spadá aj vodárenstvo. Nikde v Európskej únii sa neplatí za zrážkové vody. Na Slovensku sa platí za zrážkové vody. Na Slovensku v čase, keď som ja študoval, tu v tejto lokalite sa začala stavať starina. Začali sa vysťahovať ľudia, začalo sa robiť cilisko M humenom a postavila sa starina. Odtedy sa natiahol aj napájač vody, kde ako potápač ešte pred revolúciou sme robili prepich po potopru a boli to krásne časy, keď sa pomáhali stavať to, čo bude pomáhať niekedy v budúcnosti a pomáha aj teraz nám, všetkým, ktorí používame tú vodu. Ale taký paradox je, že my teraz za tú vodu, ktorá nám padne z neba, alebo dá nám ju Pán Boh, alebo príde prírodou, my ju musíme zaplatiť, a nie slovenskej firme, ale francúzskej, Veolii, ktorá si dáva reklamu, že je strážca prameňa, strážca vody na celom svete. Ľudia, to je hanba. Za vlastnú vodu platíme nejakému cudzincovi. A ešte platíme aj za to, že padne dážď na spevnené plochy, na asfalt, na našu strechu, ešte za to platíme cudzincom a potom sa čudujeme, že u nás nie je peniaze. To, čo zaplatíme my, musíme zaplatiť niekomu, ktorý tie peniaze vyvezie vonku. Ďalšia taká jednoduchá vec, divíme sa, že je veľká nezamestnanosť. Kto našich ľudí, ktorí študovali tu v Sline, či už na priemyslovke, na poľnohospodárskej, alebo na učilišti, kto tých ľudí vyhnal? My sme tých ľudí vyhnali vonku. Všetkých odborníkov, ktorí sme sa učili merať so šublerou, s pasametrom, s mikrometrom a tak ďalej. Všetci tí, ktorí sme vedeli niečo, ktorí sme mali schopnosti, sme buď museli odísť preč, ja som ešte ostal a asi aj ostanem a budem bojovať, kým sa to všetko nezmení. Že niekedy v Snine, keď išli pracujúci zamestnanci z vyhľadu domov, tak bol problém prejsť po stanici. Tisícky ľudí išlo vonku z vyhľadu, tisícky ľudí sedelo v reštaurácii a v kaviarniach, tisícky ľudí, stovky ľudí boli u Mariniča, boli v Stupave, kde som chodil ja samozrejme na pivo a púdeco, ale boli to krásne časy. Keď sme mali 1. maj a keď sme sa zišli pred Vyhovákom na 1. maja, všetci sme sa tešili, že budú parky, biela malinovka a budeme sa tešiť všetci, že bude lampionový sprievod predtým a všetci ľudia vyjdú do ulic a budeme sa spolu tešiť. To všetko je za nami. To, že máme pekné námestie, je pekná vec, ale máme holé zadky. V tom čase sme mali holé ruce a teraz máme väčšina ľudí holé zadky. Pomáhame tým, ktorí nikdy v živote nič pre našu spoločnosť neurobili a ani neurobia. A keď niekto z našich ľudí povie, že to a to na kritiku týchto občanov, tak prvé, čo je, označia nás za xenofóbov, fašistov, nacistov a neviem čo ešte. Keď my pomenujeme veci správnymi slovami a správnymi menami, tak všetci tí, ktorí sa hrajú na demokratov, alebo na čo sa hrajú títo ľudia, že vlastný národ idú ochudobňovať. Tí, ktorí sme si my zvolili, idú vlastne proti nám. Ľudia, je toto normálne? To, keby vlastný otec išlo proti vlastnej rodine. No hej, alkoholik, hej, to je pravda, lebo nie je kontrolovaný. Ale vlastní tí, ktorí nás majú zastupovať, nás idú likvidovať. Nás vyháňajú z vlastných domov, lebo kde sa nasťahuje ten, ktorý je v menšine teraz, bude za chvíľu v väčšine. Odchádzame z práce, odchádzame od rodiny. Odchádzame pracovať do zahraničia a nikto z nás sa nad tým nepozastavuje. Alebo sa pozastavuje, ale len veľmi v malej miere. Lebo kým sa o to priamo bytosti netýka, tak to nerieši. Ja som veľmi rád, že prišlo aspoň toľko ľudí v takomto čase, lebo je horúco, ľudia chodia na záhradky, majú iné záujmy, niektorí sa snažia zamestnať sa, niektorí sa snažia zarobiť niečo ešte pokiaľ sa dá. Takže aj napriek tomu vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Na úvod z mojej strany iba toľko, lebo keď som rozoberal ďalšie veci, čo sa týka energetiky, zdravotníctva, školstva, o školstve ani nehovorím, že tie deti sú, nechcem hovoriť aké. A ďalšie veci, migrácia a tak ďalej, verím, že moji ďalší
rečníci, kolegovia sa toho všetko dotknú. Prípadne, pokiaľ bude diskusia, som ochotný odpovedať na všetky vaše otázky. A ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem vám všetkým príjemný večer. Verím, že keď sa budeme rozchádzať, že každý bude z nás spokojný. Aj my, aj vy. Ďakujem. Ďakujem Jozefovi Mihalčinovi za príhovor a slovo odovzdávam Miňovi Mazurekovi. Ďakujem za slovo a predovšetkým sa vám chcem všetkým poďakovať, že ste si našli čas a prišli si vypočuť naše slova. To znamená slova, ktoré sa nemáte šancu dozvedieť z akéhokoľvek mainstreamového média. Slova, ktoré nepúšťajú večer v televíznych novinách, alebo sa o ne nedelia internetové spravodajstva najväčších mainstreamových médií. To znamená tých médií, ktoré sú vlastnené finančnými skupinami a tie isté finančné skupiny následne sponzorujú najväčšie politické strany. Ja nadviažem na prejav Jozefa Mihalčina, keďže tiež ako on som východňar a on ako hrdý Vranovčan a obyvateľ tohto regiónu má určite skúsenosti s tým, ako to tu vyzerá, ako to tu reálne funguje, aké problémy tu ľudia majú a hlavne ako veľmi vláda, či už je to tá, alebo všetké minulé na tento región kašle a v minulosti rovnako kašľali. Ja, ako som spomínal, žijem na Spiši a snažím sa väčšinu svojho času tráviť v Prešovskom kraji a pracovať, vyvíjať politickú aktivitu tým smerom, aby sa aj v Prešovskom kraji, ale aj v Košickom kraji a na celom východnom Slovensku veci pohli trošku k lepšiemu. Všetci vidíme, aká je situácia. Postavia sa v nedeľu pred televíziu, do médií, vysokí politici, Robert Fico, jeho kolegovia a ohlupujú národ s tým, aké perfektné štatistiky a výsledky máme. Ako slovenská ekonomika rastie, ako slovenský dlh klesá, ako perfektné máme úrovne nezamestnanosti, ale kde je v skutočnosti pravda? Ako vyzerá v skutočnosti realita bežného slovenského pracujúceho občana? Skutočnosť je taká, že len za posledný rok zadlžili Slovensko o viac než ďalšie 2 miliardy eur. A keby som sa kohokoľvek z vás opýtal, ako ste vy pocítili na svojich životoch, na kvalite svojho života a to, že Slovensko sa zadlžilo o ďalšie 2 miliardy eur, to znamená vás, priamo vás, politici, zadlžili o ďalšie 2 miliardy eur, som si istý, že každý z vás mi odpovie, že nijako. Nijako sme to nepocítili, pretože tie peniaze nešli národu, nešli ľuďom, nešli tým, ktorí za nich budú reálne v budúcnosti platiť a splácať ich aj s veľkými úrokmi. Išli do vreciek určitých predom vybraných firiem, finančných skupín a ľudí, ktorí v pozadí riadia tie najväčšie politické strany. A práve preto som fakt nesmierne rád, že tu môžeme sedieť, že sme dostali tento priestor, že sa s vami môžeme podeliť o naše myšlienky, pretože na Slovensku v súčasnosti tá cenzúra presahuje maximálne hranice. Ako viete, do médií nás nepozývajú takmer vôbec. Takzvaná verejnoprávna televízia, na ktorej rozpočet sa skladajú všetci pracujúci ľudia, slušne pracujúci občania, takzvanými koncesionárskymi poplatkami, nás od volieb pozvala len do jednej jedinej relácie. Zatiaľ čo zástupcov iných politických strán tam pozývajú vo nepomerne väčšom množstve. Dokonca aj strany, ktoré nie sú zastúpené v Národnej rade Slovenskej republiky sú v verejnoprávnej televízii častejšie ako naša strana. To je jednoducho výsmech. Je to výsmech demokracii, je to výsmech slobode, je to výsmech všetkým voličom, to znamená 210 000 ľuďom, ktorí odovzdali do urny hlas ľudovej strany naše Slovensko. Títo ľudia, títo politici, vlastníci mediálnych korporácií a ľudia v pozadí finančných skupín v skutočnosti necítia k Slovensku, k nášmu národu a k ľuďom, ktorí tu žijú, všetkým občanom nejaký vzťah. Necítia k nim nejaký vzťah a berú ich ako baterky systému, ktoré prispievajú v tom kolotočí neustálej práce a vytvárania HDP a platenia daní na to, aby si oni následne mohli ten štátny rozpočet rozkradnúť pre seba. A keď aj sa nejaké peniaze zvýšia, tak ich minú na asociálnych parazitov, ktorí odmietajú pre štát pracovať. Či už sú bieli, oranžoví, červení, ružoví, je nám to úplne jedno. Človek, ktorý sa nechce prispôsobiť, jednoducho dostane na Slovensku, všetci to určite viete, viac ako slušný pracujúci človek. Zatiaľ čo my je smutné, že takéto veci musíme tlieskať, ale každý vie, že je to pravda. Každý vie, že je to pravda, že zatiaľ čo sa v cigánskych osadách stavajú nové domy pre ľudí, ktorí nepracovali, nikdy pracovať nechcú, ktorí nemajú vzdelanie na to, aby sa mohli zamestnať, tak naši mladí ľudia musia utekať do zahraničia. Každý vie, že zatiaľ čo tie dlhé fronty pred poštami v čase vyplácania sociálnych dávok, kedy dávajú ľuďom, ktorí pre štát naozaj nerobia nič a neplatia žiadne dane, obrovské sumy peňazí, len z toho, že si z plodenia detí urobili výnosný biznis, určite aj tu v Sníne, tak za ten istý čas naši mladí ľudia, vzdelaní, inteligentní mladí ľudia s ochotou pracovať, ktorí chcú na Slovensku vo svojom vlastnom štáte, vo svojej vlasti, vo svojej domovine žiť normálnym, kultúrnym životom, musia v zahraničí robiť podradné práce, aby si zarobili aspoň natoľko, aby mohli viesť nejaký normálny život.
A toto je smutné. Toto je smutné a práve keď vám sa postaví či už Robert Fico alebo akýkoľvek iný politik pred televíziu a hovorí o tom, aké máme výborné štatistiky nezamestnanosti, tak kde je pravda? Mladých ľudí vyhnali do zahraničia. Už aj staršia generácia musí odchádzať do zahraničia. Otcovia musia opúšťať svoje rodiny, aby mohli prežiť. Aby tieto rodiny mohli prežiť. A som si istý, že každý z vás tu pozná hneď niekoľko rodín, kedy muž alebo žena pracujú v zahraničí len preto, aby rodina ako taká mohla fungovať. A tam sme to dotiahli od roku 93. Tam sú reálne výsledky týchto ich ekonomických štatistík. Ľudia, ktorí majú exekúcie, tých je nespočetné množstvo, sa nemôžu zamestnať, pretože by im exekútor okamžite siahol na plat. Ľudia, ktorí sú uchádzačmi o zamestnanie na úradoch práce, sú narýchlo masovo vyhadzovaní len preto, aby mal minister práce, sociálnych vecí a rodiny krásnu štatistiku. A kam to takýmto štýlom dopracujeme? Čo máme z toho my, ľudia, že premiér alebo ktokoľvek iný z ministrov prezentuje nejaké výborné štatistiky? Ako to reálne cítime na svojich životoch? V skutočnosti nijako. V skutočnosti, ako vravím, Slovensko sa len zadlžuje, mladí ľudia odchádzajú do zahraničia, starým ľuďom neustále zvyšujú vek odchodu do dôchodku, najlepšie keby robili až do 80-ky, pretože podľa nich jednoducho pre náš národ, pre náš štát v minulosti asi neurobili nič. A takto to ide veselo ďalej. Politici kradnú, jedna kauza strieda druhú, jedna vláda vymení druhú, stále hovorí, tam tá kradla viac, my už tak kradnú nebudeme, ale za tamtých sa kradlo ešte viac, nikto nie je potrestaný, nikto nie je odsúdený. Keď už máme aj kauzu, ktorá je aj vyšetrená, tak generálny prokurátor, ktorý sa chce a snaží rozpustiť našu stranu, zastaví trestné stíhanie, špeciálny prokurátor ani nikoho neobviní, nejaké trestné stíhanie nezačne, aj napriek tomu, že má nahlásených desiatky prípadov vysokej korupcie na vysokých štátnych miestach, to znamená v takomto štáte nemôže reálne nič fungovať. V štáte, kde politici, ktorí preukázateľne rozkrádali štátny rozpočet, ktorí rozkrádli všetky strategické štátne podniky, ktorí plundrujú našu zem, nie sú potrestaní, nemôžeme hovoriť o nejakej demokracii, o právnom štáte, o zodpovednosti. A práve o tom to je, že rovnako je to aj s ministrom vnútra, s políciou na Slovensku, s bezpečnostnou situáciou. Ľudová strana Naše Slovensko sa v apríli minulého roka rozhodla po jednom brutálnom útoku, ktorý sa odohral vo vlaku na trati Zvolen-Levice, kedy mladý asociálny cigán brutálnym spôsobom napadol dievča, ktoré cestovalo do školy, mladú študentku strednej školy, bili ju pesťami do hlavy, škrtili ju, zlomili jej prst, a to len preto, aby jej mohol ukradnúť jedno jediné euro. Čo je ale horšie ako tento samotný prípad, je prístup polície a štátnych orgánov k tomuto páchateľovi. Okrem toho, že bol takmer okamžite pustený na slobodu a že mu súd vymeral len nejakú smiešnú ročnú alebo polročnú podmienku a pustili ho, aby mohol svoj hanebný trestný čin kedykoľvek zopakovať, sa pred tou policajnou stanicou zoskupila rodina toho asociála, to znamená asi 20 alebo 30 asociálnych cigánov, a vyhrážali sa tomu dievčaťu, ktoré bolo napadnuté ich rodinným príslušníkom, že ju zabijú. Priamo pred očami polície, priamo pred očami štátnych orgánov. A ak si myslíte, že sa komukoľvek z týchto asociálov, ktorí sa vyhrážali mladému dievčaťu, obeti trestného činu, niečo stalo, tak ste na omyle. Som si istý, že keby sa ktokoľvek z vás postavil pred policajné oddelenie v Snine a vyhrážal sa nejakému cigánovi, že ho zabije, asi by nedopadlo tak ako oni. Takže toto dievča muselo odviesť policajnej stanice policajná eskorta, aby bola zaistená jej bezpečnosť. A vtedy sa ľudová strana Naše Slovensko rozhodla, že už ďalej nebudeme trpieť tento stav. Že keď si minister vnútra Robert Kaliňák nechce robiť svoju robotu a nechce, aby sa občania vo svojom štáte cítili bezpečne a mali zadovážené základné práva, za ktoré si platia dane a ktorým garantuje ústava ako najvyšší zákon Slovenskej republiky, tak s tým niečo budeme robiť my. Vytvorili sme vlakové hliadky na trati Zvolen-Levice, neskôr asi o mesiac sme ich rozšírili aj na trať Poprad-Stará Ľubovňa a dnes už fungujeme v rámci východného Slovenska asi na 2 dlhých tratiach a v rámci západného Slovenska asi na ďalších 2. Naše hliadky majú výborné výsledky, kriminalita išla rapidne dole, ľudia si ich chvália. Keď nastúpime do toho vlaku, tak asociáli, ktorí sa predtým správali neslušne, ktorí nadávali ľuďom okolo, ktorí sa vyhrážali, oplzlo, jednoducho nadávali, opľúvali ľudí, sú ticho, pekne sedia a cestujú ako všetci radoví cestujúci. Je smutné, že z našich mužov, z hliadok ľudovej strany Naše Slovensko, majú asociáli väčší strach ako z polície. Boli určité snahy aj už z ministerky spravodlivosti alebo ministerky svojvôle, môžeme ju nazvať akokoľvek, Lucie Žitňanskej, o to naše hliadky zakázať. Ale to len takisto demonstruje to, že vláda namiesto toho, aby riešila problém, to znamená riešila problém s bezpečnosťou ľudí na východe Slovenska, na strede Slovenska, namiesto toho zakáže alebo sa snaží zakázať tých, ktorí túto bezpečnosť občanom chcú jednoducho zadovážiť. A toto je smutné, toto je obraz o vláde Slovenskej republiky. A mohol by som takto rozprávať, či už ako z pozície poslanca Národnej rady a zo všetkých skúseností a zážitkov, ktoré z Národnej rady mám, a naozaj ich veľa, ale nebudem
o čas oberať ďalších mojich kolegov, rečníkov a preto sa vám ešte raz chcem poďakovať, popriať vám všetkým príjemný deň a verím tomu, že sa v diskusii s nami podelíte o svoje vlastné zážitky a opýtate sa naozaj nejaké veci, ktoré vás aj tu v Snine zaujímajú. Ďakujem. Ďakujem Miňovi za zhrnutie a slovo teraz odovzdávam Milanovi Uhrikovi. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Ja by som nadviazal na mojich dvoch predrečníkov, Jožka Mihalčina a Milana Mazureka. Jožko Mihalčin hovoril trošku tak o takom bežnom živote v Snine, ako si ho pamätá on a ako to ide postupne dolu vodou. Milan Mazurek zase o celkovej spoločenskej situácii ako také pomenoval problémy, ktoré trápia celú spoločnosť. A ja by som sa pokúsil vám predstaviť riešenia, ktoré na tieto problémy ponúkame napríklad aj v Národnej rade Slovenskej republiky, ale potom aj na krajskej úrovni v Banskobystrickom samosprávnom kraji. O tých našich riešeniach, o tých našich návrhoch zákonov, ktoré predkladáme v parlamente, sa totižto z bežných médií bohužiaľ nemáte šancu dozvedieť. Médiá našu prácu účelovo cenzurujú, púšťajú o nás len informácie, ktoré sú zásadne negatívne, ktoré nám môžu ublížiť a pošpiniť našu povesť, ale tie dobré veci, ktoré robíme, tie zamlčiavajú alebo o nich zavádzajú. Robia to tak účelovo, nejedná sa o nejakú náhodu, robia to tak účelovo, pretože sa snažia vzbudiť v ľuďoch akúsi frustráciu, že volili sme Kotlebovcov, volili sme Kotlebu, Uhrika, Mazureka a tak ďalej, a čo sa zmenilo, však nič nerobia, nepočuť o nich. Ale to je účelovo vytváraný dojem práve preto, aby sa tí voliči, ktorí nám dali dôveru, cítili frustrovanie a aby sa od nás odvrátili. Realita je niekde úplne inde. Ľudová strana naše Slovensko patrí v parlamente medzi tie najaktívnejšie strany. Doteraz sme predložili 21 návrhov zákonov, o ktorých ste pravdepodobne asi ani nepočuli. 21 návrhov zákonov, bolo to aj vrátane pozmeňovacích a doplňujúcich návrhov a zapojili sme sa zhruba do 300 diskusných príspevkov rozpráv, či už odbornými príspevkami alebo faktickými poznámkami. Čo sa týka tých návrhov zákonov, tak ako prvú vec, ktorú sme chceli spraviť, je trošku zefektívniť, poviem to tak pejoratívne, trošku zefektívniť politický systém na Slovensku, pretože máme pocit, že Národná rada sa v súčasnosti zaoberá viac takými vnútornými politickými haštereniami, vnútornými politickými problémami a príliš málo práce, príliš málo času venuje praktickej činnosti pre ľudí, preto aby sa zlepšil život na Slovensku. Preto sme navrhli, aby sa počet poslancov Národnej rady znížil zo 150 na 100. To bol jeden z našich prvých návrhov. Len tak mimochodom, o tomto návrhu bolo v roku 2011 referendum, ktoré organizovala strana SAS, možno si to referendum pamätáte, a bolo to práve strana SAS, ktorá tento náš návrh zákona v parlamente vôbec ani nepodporila. Svoj vlastný návrh, o ktorom oni pár rokov dozadu robili referendum. Len preto, že sme to predkladali my, len preto, že oni nás majú za extrémistov. Predložili sme viacero návrhov, ktorými sa snažíme zlepšiť politické prostredie na Slovensku. Snažili sme sa skúčniť referendum, pretože politici, tí súčasní, ktorí vládnu, si radi uzurpujú moc pre seba, nechcú sa o ňu deliť a podmienky referenda sú nastavené tak, že hociaké referendum nespravíte, tak na 99% bude neúspešné kvôli nízkej účasti, pretože ľudia sú už natoľko frustrovaní z politiky, že to jednoducho odignorujú. Aby politika nebola len takým pánskym husústvom, tak sme sa trošku snažili aj možno obmedziť výhody pre politikov, aby sa tým životom viac priblížili reálnym pomerom bežných ľudí. Napríklad navrhli sme, a tak ako sme slúbili pred voľbami, zrušiť financovanie politických strán zo štátneho rozpočtu. Za tento návrh sme aj hlasovali. Keby hlasovali ostatné politické strany, tak už to mohlo platiť. Ale zase napríklad taká Matovičová strana Olano, ktorá to tiež mala v programe, keď sa išlo hlasovať o našom návrhu, tak jednoducho vyťahli tie hlasovacie kartičky, aby boli akože neprítomní a aby sa nemuseli svojim voličom zodpovedať, že prečo náš návrh nepodporili, keď oni majú taký istý návrh v programe. Čiže takto alibisticky sa k tomu postavili a doslova sa hrali ako malé deti na neprítomných, ako by tam neboli. Snažili sme sa predložiť návrh zákona, ktorý by platy politikov, nielen poslancov Národnej rady, ale aj členov vlády, predsedov samosprávnych krajov a tak ďalej, stanovil nie závislosť od priemernej mzdy, lebo možno to neviete, priemerná mzda na Slovensku je zhruba 905-910 eur. Na papieri samozrejme drvivá väčšina ľudí má túto mzdu nižšiu a papier sa jesť nedá. Drvivá väčšina zamestnancov na Slovensku má oveľa nižšiu mzdu, ten priemer ťahá hore zo pár veľmi dobre zarábajúcich ľudí, medzi ktorých patria aj členovia vlády a poslanci Národnej rady. Tak preto sme navrhli, aby platy poslancov Národnej rady a platy členov vlády a ostatných verejných funkcionárov záviseli od minimálnej mzdy a nie od priemernej mzdy.
Opäť tento náš návrh zákona takmer nikto nepodporil. A poslancom alebo verejným činiteľom, funkcionárom, ktorí zastávajú výraznejšie pozície a ktorí si radi doprajú luxus, napríklad ako aj túto prešovskí a košickí župani, ktorí sa radi rozvážajú na luxusných autách, samozrejme nie za svoje vlastné peniaze, ale za peniaze samosprávneho kraja, tak sme navrhli, aby boli stanovené stropy, cenové stropy pre nákup aut pre jednotlivé úrovne, či už pre ministrov, pre prezidenta, pre predsedov samosprávnych krajov, starostov, primátorov a tak ďalej. Opäť tento náš návrh v parlamente nepodporil takmer vôbec nikto. Veľkú časť našej politickej činnosti venujeme boju proti korupcii, hoci nerobíme to takým pompézným štýlom, ako to robí Matovič, že pri každej jednej kauze zvoláva hneď 10 tlačoviek, každý deň aspoň 3. My bojujeme proti korupcii, trúfam si povedať, možno aj viac ako celé Olano dokopy, akurát to považujeme za nejakú bežnú, štandardnú činnosť, ktorú politik má vykonávať a nechválime sa ňou. V rámci Banskobystrického samosprávneho kraja sme podali dokopy takmer 30 trestných oznámení pre podozrenia či už z korupcie, ale aj z podvodov s dotáciami, to sa volá, že subvenčné podvody, alebo celkovo nejaké rozkladanie majetku a podvodov všeobecne. Celková škoda, ktorá bola vyčíslená nami v týmito trestných oznámeniach, bola 4,6 milióna eur. Žiaľ, v drvivej väčšine prípadov, ako to už na Slovensku býva zvykom, sa skutok buď nestal, alebo bol páchateľ neznámy, alebo nebol preukázaný úmysel, to znamená, niečo sa ukradlo a ten, čo to kradol, to nevedel, že to kradol a robil to úplne len tak, ako bokom nevedomky. Preto sme návrhu v parlamente, teda v Národnej rade, predložili napríklad aj návrh zákona, ktorý by posilňoval pozíciu poškodeného v trestnoprávnom konaní, pretože možno si to neuvedomujete, ale momentálne na Slovensku tento spácha trestný čin, čiže páchateľ, má väčšie právomoci ako samotná obeť trestného činu. To znamená, že keď vás niekto ubije, okradne, znásilní, podvedie, tak prokurátor, ktorý tento trestný čin vyšetruje, môže uzavrieť s tým páchateľom tzv. Dohodu o vine a treste, kde sa ten páchateľ dobrovoľne prizná výmenou za nižší trest. Prokurátor má menej práce, pretože páchateľ sa sám prizná, páchateľ je zase spokojný, lebo dostane nižší trest. Vlastne to vyhovuje obidvom, často to má korupčné pozadie, často si ten páchateľ zaplatí toho prokurátora, aby sa dohodli na vine a treste, aby to bolo výhodnejšie pre obidvoch. A realita je taká, že obete trestných činov potom trpia a nemôžu sa domôcť svojich práv. A čo je úplným vrcholom cynizmu je to, že človek, ktorý je právoplatne odsúdený za spáchanie trestného činu, sa môže proti výške trestu odvolať, ale ten, ktorý je poškodený, tá žena, ktorá bola znásilnená, alebo ten detko, ktorý bol podvedený, ten sa proti výške trestu pre toho páchateľa odvolať nemôže. To znamená, že ten páchateľ trestných činov má na Slovensku bohužiaľ väčšie práva ako samotné obete. My sme sa v parlamente toto snažili zmeniť a chceli sme dať možnosť odvolať sa aj pre tie obete trestných činov. Opäť to nepadlo na úrodnú pôdu, opäť to zvyšok, drvivá väčšina parlamentu bohužiaľ nepodporila. A oni vedia dobre, prečo to nepodporili, pretože by sa to dotklo asi v budúcnosti drvivej väčšiny členov vládnych strán a pánov poslancov. Vlastne by šili na seba bič. Čiže z ich pohľadu logické, že to nepodporili. Z nášho pohľadu nepríjemné. Bojujeme proti zlodejom v kravatách, tak ako sme to mali na billboardoch, ale nezabúdame aj na tých parazitov v osadách, na ten tzv. Cigánsky problém, alebo slušne povedané rómsky problém. Jozef Mihalčín to dobre povedal, sú politické strany, ktoré už desiatky rokov riešia rómsky problém a pritom si uvedomte ten paradox, že oni nedokážu ani len nazvať ten problém reálnym menom, nedokážu slovo cigánsky problém ani len povedať. Nedokážu pomenovať, že cigán je cigán, kriminalita je kriminalita, problém je problém. Ako, kedy oni nájdú nejakú odvahu na to, aby tento problém reálne vyriešili? Keď nemajú odvahu na to ani to len povedať to slovo, kedy oni chcú niečo riešiť? My v rámci ľudovej strany naše Slovensko sme prijali niekoľko opatrení v boji proti kriminalite. Nazvem to všeobecne asociálov, pretože nevždy sú tým páchateľmi cigáni, niekedy sú to aj bieli, skrátka bez ohľadu na národnosť. Ľudová strana naše Slovensko, ako spomínal Milan Mazurek, spustila vlakové hliadky. Keby neurobíme aj nič iné, tieto vlakové hliadky sú oveľa viac, ako urobili možno všetky parlamentné strany v boji proti kriminalite tých asociálov dokopy. Kto z nich sa na to zmohol, kto z nich nabral odvahu, aby ich vlastní poslanci, ich vlastní ľudia išli bojovať proti kriminalite? Nikto. Čiže už len toto
je dôkaz toho, že to myslíme vážne. Ale okrem toho, samozrejme aj na úrovni Národnej rady, na úrovni legislatívy sme predložili niekoľko návrhov. Napríklad sme chceli uvoľniť trošku podmienky pre držanie zbraní, tak aby ľudia, ktorí absolvujú náročné psychotesty a odborné skúšky, mohli doma na svoju vlastnú obranu, na obranu svojej rodiny, svojich blízkych držať aj dlhú strelnú zbraň, to znamená pušku, brokovnícku, malorážku alebo nejakú inú dlhú strelnú zbraň. To znamená, keby v prípade niekto napadol, aby tak ako po vzore Spojených štátov sa mohol brániť. Predložili sme návrh zákona, spoluautorom bol Milan Mazurek, ktorý by zakazoval nielen cigánom, ale všeobecne asociálom alebo všeobecne občanom nosiť sekery a pilky do lesa, ktorý nepatrí, pretože policajti, najmä tu na východe, majú problémy usvedčiť parazitov, ktorí rúbu celé lesy v metrovej výške. Prichytia ich s pilkou, so sekerou a oni povedia, že sú len tak na prechádzke, to znamená, že nemajú na nich dôkaz, hoci je jasné, že čo išli robiť. Čiže sme predložili návrh zákona, že pokiaľ by sa niekto pohyboval po cudzom lese, ku ktorému nemá ani spoluvlastnícky podiel, ani vlastnícky podiel, ani ho nespravuje, skrátka nemá k nemu nejaký majetkovo-právny vzťah a napriek tomu tam behá s veľkou sekerou, tak by spáchal priestupok a pokiaľ by to robili organizovane, opakovane, tak dokonca až trestný čin. To by veľmi efektívne zabránilo výrubu lesov, ktoré bohužiaľ zo Slovenska veľmi rýchlo aj vďaka tomuto miznú. Ale veľmi dôležitý návrh zákona boji proti asociálom, nazvime to, bol náš návrh na obmedzenie vyplácania prídavkov na deti. Chceli sme, aby vyplácanie prídavkov na deti bolo podmienené, keď už nie prácou, lebo chceli sme to najprv podmeniť prácou, ale niektorí sa sťažovali, že on by aj chceli pracovať, ale štát im neponúka možnosť pracovať, tak sme to podmenili tým, že aspoň jeden z rodičov by musel mať ukončené stredné nejaké odborné vzdelanie. Hoď sa ako učňovku, skrátka niečo, nejaké stredné odborné vzdelanie. Alebo stredné vzdelanie, všeobecne. Niektorí, dotkli by sa to teda drvivej väčšine obyvateľov práve tých vylúčených osád, pretože tam má veľká časť z nich iba základnú školu, respektíve nejakú školu. Slušných rodín by sa to nedotklo prakticky nejako. A peniaze, ktoré by sa ušetrili na vyplácanie prídavkov, ešte takto, to obmedzenie vyplácania prídavkov na deti by sa dotýkalo len budúcnosti narodených detí, nie detí, ktoré už boli narodené, pretože nechceme trestať deti, ktoré sú už narodené za chyby svojich rodičov, to by bolo jednoducho neférové, tak preto sme chceli, že by to platilo len do budúcna, aby si každý slušný a aj neslušný človek rozmyslel, či deti za takýchto podmienok chce mať alebo nechce mať. No a peniaze, ktoré by sa ušetrili na vyplácanie prídavkov pre deti, pre tých neprispôsobivých, ktorí nemajú chuť ani pracovať, ani vzdelávať sa, by sme chceli vyplatiť práve slušným rodinám, ktorých je aspoň jeden človek zamestnaný. Chceli sme zvýšiť ten tzv. Daňový bonus, to je uplatniteľná, odpočítateľná položka, ktorú si môže pracujúci rodič uplatniť. Inými slovami, pracujúci rodič o to menej daní zaplatí štátu. Navrhli sme to tak, že priemerná slovenská rodina, ktorá má 3 deti, by nemusela platiť prakticky žiadnu daň z príjmu. To by pomohlo slušným rodinám, ktorých aspoň jeden člen rodiny pracuje. Naopak asociálom, ktorí neplatia žiadnu daň príjmu, by to nepomohlo nejako. Tí by nedostali vôbec nič, pretože žiadne dane neplatia a teda žiadne odpočty, úľavy z daní by si uplatiť nemohli. Snažíme sa rodinám ale pomáhať tým slušným rodinám, ale nie len v takéto tej ekonomickej oblasti peniazmi, lebo to nie je všetko. Aj keď tie peniaze sú veľmi dôležité v živote. Snažíme sa pomáhať aj napríklad tým, že sme chceli, aby bola nedeľa voľným pracovným dňom, aby najmä tie ženy, ktoré musia robiť v obchodoch, nákupných centrách, mohli byť doma s rodinami. Možno neviete, ale Slovensko patrí medzi krajiny, ktorých najviac ľudí z Európskej únie pracuje aj v nedeľu. Čisto otrokárska krajina, nikde na západe to tak nie je. Snažili sme sa presadiť napríklad ďalší návrh zákona, ktorý by obmedzil pôsobenie detí v reklamách, najmä pôsobenie v reklamách na úvery, hypotéky, pôžičky, kadejaké nebankové subjekty, ktoré zneužívajú malé deti na to, aby motivovali ľudí zadlžovať sa, aby motivovali ľudí brať si úvery. Snažili sme sa obmedziť vysielanie reklamy počas rozprávok, počas vysielania detských programov alebo filmov určených pre deti a mládež, pretože zase to len obľúbujete deti a poznáte to, ja mám dieťa doma, čiže poznáte to aj vy sami, tí, čo máte deti, že tie deti, keď vidia nejakú reklamu na nejakú panáčika, tak okamžite ho samozrejme chcú. A nevedia prečo, jednoducho len sú zblúdnutí tou reklamou, tie reklamy sú už tak prešpekulované, aby ich opantali. Čiže na úrovni Národnej rady sa snažíme predkladať naozaj veľmi prospešné návrhy zákonov,
ktoré by pomohli zlepšiť život ľudí na Slovensku. Žiaľ, stretávame sa so systematickým odporom opozície, ale aj vládnej koalície, ktorá naše návrhy prakticky vôbec nepodporuje. Neprešiel nám ani jeden návrh, vždy bolo to zdôvodnené také, že sme extrémisti a oni majú svoj program a náš program podporovať nebudú. Podľa nášho pohľadu je Národná rada plná zradcov, pre ktorých je ich vlastné politické tričko prednejšie ako riešenie skutočných problémov na Slovensku, pretože inak sa to zdôvodniť ani nedá a my proti týmto zradcom v parlamente musíme veľmi aj silne a intenzívne bojovať. Tá naša práca v parlamente nie je len o tom, čo my predkladáme, ale aj o tom, proti čomu hlasujeme, proti čomu musíme bojovať. Napríklad schvaľovali sa bezvízový styk pre Kosovo a Turecko, schvaľoval sa ten tzv. Protiextremistický zákon, podľa ktorého sa zrušila prezumcia neviny, to znamená, že všetci sme považovaní za extrémistov, v prípade, ak sa do nás oboje nejaký vyšetrovateľ a my musíme dokazovať, že extrémisti nie sme. Naopak, v slušnom štáte má policajt, vyšetrovateľ dokazovať, že ste nejaký trestný čin spáchali, čiže snažíme sa bojovať proti týmto Mečiarové amnestie. To bolo tiež divadlo, to bola doslova zástupná téma. Samozrejme tie amnestie, ja sa nevyjadrujem teraz k ich morálnosti a amorálnosti, to je vedľajšia téma. Dôležité je to, že tie amnestie boli... Poprosím vás ticho, tu nie sme na nejaký krčme. Poprosím vás, kľud. Poprosím vás, buďte ticho, to sa takto nedá. Hamba je smer! Poprosím chlapcov, aby pánovi rozhľadí asi východ. Potom v diskusii môžete vyjadriť svoj názor, ale nie sme tu v krčme, že budeme po sebe vykrikovať. Čiže čo sa týka tých amnestí, ja ich nejdem hodnotiť z toho nejakého morálneho pohľadu. Dôležitý je ten postoj, že sa zrušili všetky amnestie, ale nie amnestie napríklad pre pána Kočnera, ktorý je známy tým, že je mecenášom pozadí prakticky všetkých parlamentných strán. Preto sme aj my pri hlasovaní o zrušení amnestí nehlasovali sme, pretože to bolo čisto politické divadlo, čisto politická hra s cieľom len také divadlo pre verejnosť. Čiže v Národnej rade máme veľmi ťažkú pozíciu, napriek tomu sa snažíme robiť, čo sa dá. O niečo lepšiu pozíciu máme v Banskobystrickom samosprávnom kraji, kde máme aspoň predsedu, tým je Marian Kotleba, ja tam pôsobím ako riaditeľ úradu. Tá naša pozícia ani v Banskobystrickom samosprávnom kraji samozrejme nie je ideálna. Máme síce predsedu samosprávneho kraja, ale nemáme ani jedného poslanca v zastupiteľstve. Veľa vecí sme chceli spraviť, ale bez podpory, bez jediného poslanca v zastupiteľstve sa to jednoducho nedá, pretože mnoho vecí musí schvaľovať práve zastupiteľstvo, práve poslanci, ani predseda nemá nekonečné kompetencie. A mimochodom to bola jedna z prvých vecí, čo spravili, keď Marian Kotleba nastúpil do funkcie župana, že obmedzili, okresali jeho právomoci úplne na minimum, na to zákonné minimum a zobrali mu potom aj rozpočet na reprezentačné výdavky, čiže teoreticky teraz má rozpočet na prezentačné a propagačné výdavky menšie ako prakticky nulový, čiže menšie ako hoci ktorý dedinský starosta. A potom nám vyčítajú, že teda čo robíme a čo nerobíme. Ale najprv nám teda zabránili čokoľvek robiť. Napriek tomu, že nám hádžu polena pod nohy a vláda sa nám snaží hádzať polena pod nohy, pretože Smeru strašne prekáža, že sa nám darí dosahovať nejaké výsledky a oslovovať voličov, cítia nás nejakú politickú konkurenciu, tak jednoducho nie je ich záujme, aby sme dosahovali úspechy, snažia sa nám zabrániť. Najprv nám zobrali eurofondy. Nie je pravda, že by sme tie eurofondy my nechceli čerpať. Možno o tom bude potom rozprávať neskôr Marian Kotleba. Pointa bola v tom, že sme sa odmetli podielať na rozkrádaní. Všetci viete, ako to s eurofondami funguje. My sme to chceli spraviť transparentne. Výsledkom bolo to, že nám vláda eurofondy stopla a presmerovala ich na Smerácké ministerstvo. Podľa vyjadrení Roberta Fica predstavitelia ministerstva vedia lepšie, ako eurofondy využívať. Napriek tomu teda, že zápasíme s takýmito problémami, tak sa nám ale celku si myslím, že darí. Tento rok sme opravili ideme opravovať zhruba 100 km ciest, ktoré sme vysúťažili za rekordne nízke ceny. A ešte dokonca aj tú súťaž neváhali novinári teraz napadnúť. Poprosím vás, neklikujte tam naozaj. Ešte aj tú súťaž neváhali novinári napadnúť, pretože to nevyhrali zase firmy, ako boli Váhostal a firmy napojené na oligarchov, ale dali sme to transparentne do elektronického trhoviska, kde sa mohli všetky firmy prihlásiť, kde mohli dať svoje cenové ponuky. Obstarali sme rekordne nízke ceny, zhruba o štvrtinu, tretinu nižšie, než za aké sa opravovali cesty v minulosti. Zase to niekomu kole učí, zase
nás okydávajú v médiách, zase idú proti nám. Snažíme sa podporovať aj celkový rozvoj kraja. Dokopy sme do rozvoja kraja investovali zhruba 30 miliónov eur. Obnovujeme domovy dôchodcov, domovy sociálnych služieb, školy, múzea, knižnice. Zaviedli sme transparentné poradovníky pre čakateľov na umiestnenie v domovoch dôchodcov a domovov sociálnych služieb, pretože doteraz to fungovalo tak, že ten riaditeľ rozhodoval o tom, kedy sa kto dostane na rad. Samozrejme, bol okolo toho namotaný veľký biznis, pretože riaditeľia na základe úplatkov potom niekoho uprednostňovali. My sme to centralizovali, všetky tie poradovníky čakateľov, zverejnili sme ich na internete a pekne vidí každý občan, ako sa, či už ten jeho rodič, alebo on sám v tom poradovníku posúva a kedy zhruba sa dostane na rad na to, aby bol do takéhoto sociálneho zariadenia umiestnený. Spustili sme program Krompáče a lopaty. Bol to program, v rámci ktorého sme sa snažili zamestnať dlhodobo nezamestnaných. Aj sa nám to v časti podarilo. Zamestnali sme dokopy zhruba 90 dlhodobo nezamestnaných. Medzi nimi bola tretina, tak zhruba tretina, dokonca aj dlhodobo nezamestnaných cigánov, ktorí pracovali, pomáhali pri údržbe ciest. Len zhruba po roku a pol bol tento program zase legislatívnou zmenou v zákonníku práce zo strany vlády zastavený, pretože vláda si všimla, že to naberá na obrátkach, stále tých ľudí pribúdalo. Starostovia, ktorí tých dlhodobo nezamestnaných ľudí sprostredkovávali, o ten náš program prejavovali veľký záujem. To sa vláde nepozdávalo, Kotleba nemôže mať predsa nejaký úspech, tak na úrovni zákonníka práce to prakticky stopli. Snažíme sa zlepšovať situáciu tiež na Horehroni. Máme tých našich spoluobčanov, s ktorými sú spojené veľké bezpečnostné problémy. Chceli sme pomôcť vybudovať obciam obecné polície, ktoré by túto kriminalitu aspoň nejakým spôsobom eliminovali, ale zase starostovia báli sa spolupracovať s ľudovou stranou Naše Slovensko. Poslanci v zastupiteľstve nechceli o tom ani počuť, čiže išlo to nejakým spôsobom dostať na možno budúcom volebnom období, keď budeme mať viac poslancov a tí ľudia sa nebudú báť k nám nejakým spôsobom priznať, možno sa to zmení. Na záver by som povedal len toľko, že neverte tomu, čo počujete v médiách. Vôbec nie sme takí ani hlupáci, ani agresívni, ani násilní, ani analfabeti, ani kanibali, ani nič podobné, čo nás rozprávajú. Skúšali nás nejakým spôsobom zastaviť, skúšali nás zastrašiť. Nepodarilo sa im to, skúšali nás podplatiť. Každý z nás má nejakú skúsenosť. Dokonca sme aj spolupracovali s NAKou pri odhaľovaní nejakých korupčných káuz, ale zase tí pachatelia neboli odsúdení. Čiže je otázka, či to má vôbec teda význam za takéhoto legislatívneho prostredia. Skúšali nás zastaviť, skúšali nás podplatiť, skúšali nás všetko možné, nepodarilo sa im. Teraz nás jednoducho skúšajú natvrdo zrušiť, zakázať, aby o nás nebolo počuť. Možno nás sa pokúsia aj zatvoriť, neviem, možno aj na to príde. Čo je ale za tým, aké sú skutočné dôvody, prečo to robia. A kto je tu skutočný extrémista na našom Slovensku, tak o tom už potom porozpráva viac Marián Kotleba. Ďakujem. Tak dobrý večer ešte raz do Sniny. Som veľmi rád, že ste prišli napriek tej kampani, ktorá sa proti nám neustále vedie na všetkých frontoch. Najprv mi dovolte sa poďakovať primátorovi mesta spolu s vedením tohto kultúrneho centra za to, že vôbec nám poskytli priestor, pretože napriek tomu, že sme politicky normálna, funkčná, legálne zvolená politická strana, tak jednoducho po nátlaku z ministerstva vnútra sa mnohí starostovia a primátori sa boja nadávať priestor, takže som rád a ďakujem za túto možnosť v Snine. A tiež mi dovolte teda privítať aj príslušníkov policajného zboru tu medzi nami. Dúfam, že budú mať pekný večer. A že si okrem správnych názorov, dobrých myšlienok zoberú aj nejaké naše noviny, nálepky, letáky, odznaky, pera, aby rozdali kolegom, aby na budúce vedeli, koho majú voliť. Všade počujete, akí sme strašní, akí sme fašisti, akí sme extrémisti, ale nikde vám nepovedia, že prečo. Nikde vám nepovedia, že prečo. Pretože jednoducho ani kvôli našej práci v Banskobystrickom kraji, ani kvôli našej práci v Národnej rade na nás
nič také nemajú na nás absolútne nič, ale je im jasné, že my na rozdiel od tých všetkých ostatných politických strán, ktoré sa tu striedali od 93. roku až po dnes, to s obnovením Slovenska myslíme vážne. Že my naozaj chceme zmeniť tie pomery tak, aby sme mali byť prečo hrdí, nielen my, ale všetci obyvateľia Slovenskej republiky, aby sme mali byť prečo hrdí na to, že žijeme práve na Slovensku. Pretože keď tak zoberete, ja myslím, že tu s ním vám to nemusím veľmi rozprávať. Tak dnes, chlapci, zoberte toho pána, nech sa ide tak, kde vyvetrá trošku. No, odchod. To na okresnom predsedníctve Smeru zle odhadli. Jednoducho, tu s ním vám o tom nemusím rozprávať, aká je tá situácia zúfalá na Slovensku. Aká je zúfalá? Koľko ľudí len kvôli tomu, aby malo nejaký aspoň trochu slušný život, odišlo robiť mnohokrát podradnú prácu do zahraničia. Koľko našich žien, dcer, dievčat chodí utierať zadky do Rakúska, do Nemecka. Koľko ľudí chodí na, nie týždňovky, už aj na dvojtýždňovky od svojich rodín, len aby doniesli nejaké to prašivé euro. A zničiť takto štát sa im podarilo od 93. roku, to znamená za 20 necelých 4 rokov. Za necelých 24 rokov sme v podstate prišli o svoj vlastný štát. Za necelých 24 rokov sme sa stali otrokmi zatiaľ ešte na našej vlastnej pôde. Za necelých tých 24 rokov je perspektíva pre slovenskú mládež v súčasnej Slovenskej republike absolútne bezútešná. Absolútne bezútešná. Ja viete, 12 rokov som robil na strednej škole, na gymnáziu, 6 rokov som učil, 6 rokov som robil správcu siete, keď som nemohol učiť. Kým ma potom úplne nevyhodili ako extrémistu a musel som sa vrátiť ako predseda kraja. Keď som počul, mal som väčšinou maturantov a bol som vlastne tých 6 rokov, alebo z toho 5 rokov som bol člen maturitnej komisie. A keď som sa spýtal tých študentov, maturanti, že čo by chceli dokázať, čo by chceli spraviť, a oni, také pekné dievčatá, šikovní chalani, mi povedali, že chcú zmaturovať, chcú skončiť školu a hneď potom chcú odísť do zahraničia. To je asi to najhoršie, čo môže Slovensko jednoducho stretnúť, keď mládež, naša budúcnosť, vidí svoju vlastnú budúcnosť všade inde, len nie doma. Všade inde, len nie doma. Lebo potom sa stane to, čo sa aj tu v Snine, v Humennom, vo Vranove už deje vo Veľkom, ale deje sa to už aj u nás, v Rimavskej Sobote, myslím v okresoch, v Rimavskej Sobote, vo Veľkom Krtíši, a už aj v Brezne, v Revúcej to začína. Dediny vymierajú, starí rodičia ostávajú sami, mladí idú do mesta, do Bratislavy alebo na západ a o tých rodičov sa nemá kto postarať. Potom sa do susedného domu nasťahuje banda asociálov, jedna rodinka, to znamená 16 kusov. A tí ľudia sú radi, keď sa vôbec bavia potom toho rodičovského domu. To je z môjho pohľadu a z pohľadu našej strany absolútna tragédia na národe a my jednoducho chceme robiť všetko preto a snažíme sa robiť všetko preto, či už na úrovni Banskobystrického kraja alebo na úrovni parlamentu, aby sme Slovensko ešte zachránili, aby sme ho udržali pre tie naše deti, pre tých našich vnukov, aspoň také, aké sme ho poznali my za mladých čas. Pretože vidíte veľmi dobre aj z tých cenzurovaných správ, ktoré každý večer sa teda v tých oligarchami riadených médiách púšťajú, ale niektoré veci už nevedia ich odrezať, nevedia ich utlmiť, nevedia ich zamlčať. Tak vidíte sami, že ak sa nám to nepodarí, tak Slovensko jednoducho prestane existovať ako štát a my ako národ. Pozrite sa, čo sa deje vo Francúzsku, čo sa deje v Taliansku, v Anglicku, v Nemecku. Tie krajiny sú už beznádejne odsúdené na zánik.
Tam už neexistuje nejaká identita, tam už neexistuje žiadna spolupatričnosť, tam už neexistuje jednoducho nič, čo by tých ľudí držalo pokope. Majú svoje eurá, ktoré ich úplne rozdelili a tí imigranti, ktorí sú sem do Európy účelovo tlačení, si berú ich pôdu, ich domy, už aj ich ženy. A polícia nerobí nič a ešte šikanuje tých, ktorí sa proti tomu postavia. Aj v tom Francúzsku, aj v Nemecku, aj v Taliansku. Podobná situácia vinou zradných politikov, lebo to nie je samé od seba, to je všetko vinou zradných politikov, začína žiaľ už aj na Slovensku. Miňo Mazurek, najmladší poslanec parlamentu v súčasnom volebnom období, kežmarčan, ktorý dennodenne si zažíval tie strasti života na Spiši, je stíhaný Národnou kriminálnou agentúrou za to, že prejavil svoj politický názor. Že povedal pravdu o tom, ako to v Európe funguje, že povedal o tom, aký je islám a že tu nemá miesto. Za to chlapca stíhajú. Milana Uhríka, riaditeľa môjho úradu BBSK, človeka s doktorátom, vyšetrovali za to, že povedal, že sa musíme starať aj o budúcnosť bielých detí. Za toto ho vyšetrovali. Ako keby to bolo niečo zlé. Ako keby to bolo niečo zlé. Ale, no a Stano Mizík, ďalší náš poslanec, ktorého vytiahli, normálne policajti ho vytiahli priamo zo zasadnutia parlamentného výboru pre školstvo a mládež, pretože si zase dovolil napísať niečo o tom, že sa mu nepáči, koho vyznamenal lietajúci prezident. Proste idú po každom jednom, kto sa nebojí verejne povedať, že súčasná situácia na Slovensku je absolútne chorá. A zhodou okolností všetci tí prenasledovaní ľudia sú naši poslanci, alebo členovia, alebo sympatizanti. Pretože, musím to tak povedať, sme naozaj jediná skutočná opozícia. A ono sa to ukáže v ďalších a ďalších krokoch, ktoré táto vláda a parlament bude robiť. A vy, ak len, čo len trošku sa budete o to zaujímať, tak uvidíte, aká je pravda. A pravda je taká, že od 93. roku všetci politici, všetky vlády, ktoré tu boli, možno niekto si teraz poviete, že preháňam, ale keď sa na tým zamyslíte, tak pochopíte, že je to pravda. Všetky tie vlády Slovensko programovo zadlžovali a ničili. Keby to tak nebolo, tak dnes tie 10 000 ľudí, ktoré niekedy mali prácu v slovenskom priemysle, v slovenskom poľnohospodárstve, v slovenskom potravinárstve, by dnes neboli na ulici. By dnes nežobrali v Rakúsku, v Nemecku, neviem kde všade. By sa dnes nebáli o svoje rodiny, o to, že z čoho ich ešte budúci mesiac uživia. Veď sa pozrite, ktoré fabriky, družstva, ja neviem, obuvné závody tu fungovali a dnes po nich nie je ani stopa. A viete prečo to je? Pretože nie my sme potrebovali Európsku úniu, ale Európska únia potrebovala naše trhy. Potrebovali nás dostať na kolená, potrebovali zo sebestačnej krajiny, zo sebestačného štátu spraviť kolóniu, kde budú vyvážať a my ako ovce to budeme iba platiť, konzumovať a jednoducho nás budú zneužívať ako vlastnú pracovnú silu. O tom bola celá tá transformácia, o tom bol celý ten vstup do Európskej únie. A to isté len oveľa väčšom teraz spravili na Ukrajine. A to ešte my si poniesieme iné následky za tú Ukrajinu. Vy ste tu veľmi úzko spojení s Ukrajinou a ja si myslím, že budete prvý na rade. Na Ukrajine možno neviete, je najväčší imigračný tábor v Európe. 350 km od slovensko-ukrajinskej hranice, 70 000 Severoafričanov. V Kalaj, tam, kde teraz zomrel ten poľský vodič, možno ste to postrehli, tam ich je 12 000. Na Ukrajine ich je 70 000. Keď sa to všetko pohne na západ, lebo na východ sa to nemá kde veľmi pohnúť, tam by ich rýchlo vyriešili. Keď sa to pohne na západ, keď zoberte tretina cez Poľsko, tretina cez Slovensko, tretina cez Maďarsko,
Máme sa na čo tešiť. Máme sa na čo tešiť. A ono to už začalo. Asi ste postrehli. Parlament, samozrejme nie našimi hlasmi, schválil zrušenie vízového styku pre Ukrajincov. To je prvý kročík. To je prvý kročík k tomu, aby, keď sa to nepodarilo zo západu, zdecimovať naše národy, Českú republiku, Slovensko, Poľsko a Maďarsko, lebo ešte ako tak sa to drží, tak to skúsia z východu. Tak to skúsia z východu. A poviete si možno, že teraz zase tu robíme nejakú propagandu, ale ja vám poviem konkrétny príklad. Politici, všetci tí vládni, tí tzv. Systémoví, vás jednoducho neustále klamú. Neustále klamú. Klamú napríklad o tom, že priemerná mzda je 912 eur. To znamená, každý druhý, podľa štatistiky by každý druhý z vás mal mať 912 eur. Hrubo. A ja by som bol objektívny. 912 eur. 912 eur nemá polovica zamestnancov ani u nás na úrade Banskobystrického samosprávneho kraja. A to si myslím, že tam zarába veľmi dobre. No, neviem, či aj tam vôbec majú, všetci by tam mali mať tú priemernú mzdu, teda tých 912, niektorí menej, niektorí viac, čo asi zhruba všetci v priemere, ale štatisticky každý druhý by tu mal mať 912 eur. Áno, možno celá rodina dokopy má niekde 912 eur. To je prvé klamstvo, ktoré sa týka každého z nás. Ale ja som si pozeral volebné výsledky v Snine, v okrese Snina. Musím povedať, že som trošku šoku z vás tu, lebo Smer 46,82%. Ako, ja neviem, či tu máte toľko osobitných škôl, alebo čo, ale nerozumiem tomu, pretože Snina patrí medzi najmenej rozvinuté, to znamená najhoršie ekonomicky postavené okresy Slovenskej republiky. Nedali ste o sebe vedieť. A počúvajte, medzi najhoršie okresy tá bieda nie je len absolútna, ale oproti, povedzme, západnému Slovensku a Bratislave sa neustále prehlbuje a ľudia ako odpoveď na to dajú skoro dvojnásobok hlasov vládnej strane, ktorá je za to zodpovedná, oproti celoslovenskému priemeru. Ja to proste jednoducho nechápem, to sa nedá pochopiť. Pretože, poviem vám, čo ja osobne najviac zazlievam premiérovi Ficovi. Samozrejme, každý sme na inej strane barikády, ale treba sa pozrieť objektívne na niektoré veci. A ja osobne mu najviac zazlievam to, že minulé volebné obdobie mal sám vládu. Mal sám vládnu väčšinu, takú príležitosť spraviť pre Slovensko veľmi veľa nemal ani Mečiar. Takú príležitosť nemal ani Mečiar, akú väčšinu mal Fico. Fico namiesto toho, aby naozaj začal budovať Slovensko odznova, aby tu obnovil náš priemysel, naše poľnohospodárstvo, aby naša mládež nemusela utekať a mohli sa niektorí vrátiť naspäť, aby zvýšil tú samostatnosť, tú suverenitu, tú hrdosť, tak to využil len na to, že smeráci začali ešte viac rozdávať svojim a ešte viac zadlžovať štát. Toto mu ja zazlievam a preto mu to nebudeme môcť odpustiť a budeme musieť jednoducho robiť naďalej všetko preto, aby sme ich vymenili všetkých. Lebo ich nezmeníme a preto ich môžeme len vymeniť. Ale keď som vám povedal, že vás politici oklamali, tak vám chcem povedať, že vás oklamali tu v Snine hneď po voľbách. Všetkých, ako ste. Pretože Snina už či z nejakého amoku, alebo bol z pol mesiaca vtedy, teda Smer 46,82, ale protislovenská a protislovanská strana Most Híd 1,86. Úplne o ničom, žiadna podpora. A pozrite sa, čo dnes robí Most Híd. Tu ste ich volili 1,86, to znamená 1,8 človeka z každých 100 ľudí dalo hlas Most Híd a oni dnes sedia vďaka ďalšej zrade Roberta Fica a vládnej strany Smer. Vo vláde majú ministerku spravodlivosti a ovládajú jeden z najdôležitejších rezortov. A ovládajú aj Sninu, ovládajú aj okres Sninu.
A výsledok toho, že Most Híd má ministerstvo spravodlivosti a ministerstvo dopravy, bude to, že sa ide robiť za milióny obchvat okolo Bratislavy a v Snine budete mať z toho ten efekt, že sa môžete ísť tam pozrieť. No, žiaľ, je to tak. Je to tak. Čiže jednoducho, my to aj, viete, aj v tom parlamente to vidíme, že to je neskutočne drahé divadlo, cirkus, ktorý sa iba riadi tým, že kto kedy potiahne väčšiu nejakú figurku, ale v skutočnosti si oni len nahrávajú. A keď tam prišla strana, ako je tá naša, ktorá sa s nimi nehrá, ktorá si s nimi nenahráva ani kšefty, ani nič, tak vidíte, najprv nás chceli v Banskobystrickom kraji zničiť, odrezali nás od eurofondov, pretože sme ich odmietli s nimi rozkrádať a tak ďalej. Nepodarilo sa. Chceli nás skorumpovať, nepodarilo sa. Ešte naopak, my sme veľmi tvrdo zatlačili na korupciu a tí, ktorí sa pokúšali o tú korupciu, dostali také smiešné tresty, že to je jednoducho výsmech. No, potom sa nás snažili zosmiešniť. Hlupáci, extrémisti, fašisti, vymetenci, nemajú riešenia, nevedia nič robiť a tak ďalej, tak ďalej. Ľudia v kraji a neskôr aj v štáte pochopili, že tak celkom nie je. A výsledok tej kampane bolo, že nás teda poslali do parlamentu. A keď to táto vláda a všetky, ale aj tie opozičné strany, vôbec nie je rozdiel, keď to videli, tak v tej panike, že napriek všetkému nám, nie že rastú preferencie, rastie dôvera ľudí v náš program a v naše riešenia, tak idú na to silovo. Zakazujú nám mítingy, takto po kultúrnych domoch, zrušili nám všetky facebookové stránky a dokonca politický prokurátor Čižnár, Ficov spolužiak, dal návrh na najvyšší súd na rozpustenie našej strany. Lebo vidia, že to myslíme vážne, že žiadne kšefty s nimi jednoducho robiť nebudeme a že vždy a na prvom mieste pre nás ostane Slovensko a jeho obyvateľia. Z každého jedného okresu. Bez toho, aby sme si zobrali čo len 1 euro nejakého úveru, sme opravovali cesty, školy, domovy sociálnych služieb, ja neviem, do nemocníc sme dačo investovali, na autobusové lístky sme ľuďom zaplatili 26 miliónov a popri tom sme dokázali ešte splatiť dlh alebo časť dlhu vo výške 12,58 milióna eur. Myslíme si, že celkom dobre. Naopak, v Prešovskom samosprávnom kraji, na čele ktorého stojí smerácky nominant Župan Chudík, sa dlh zvýšil, za to isté obdobie, sa dlh zvýšil o 11,99 milióna eur. A ja sa pýtam, priatelia, išiel som sem z Bystrice, Ružomberok, Poprad, Prešov, Vranov, Humenné, Snina, a ja som si nevšimol, že vy by ste mali pozlátené cesty. Ja sa pýtam, kde išlo tých 12 miliónov eur? V čom tých 12 miliónov eur úveru, dlhu navyše, zlepšilo váš život ako obyvateľov Prešovského samosprávneho kraja? Asi mi nikto z vás nebude vedieť odpovedať, lebo ja rovnako ako Chudík som teda predseda kraja a ani ja by som vám nevedel odpovedať. No, myslím, že to je... Myslím, že čierne zlato sa nám tu množí aj bez tých úverov. Ale neviem, ak to považujete teda, že sa vám zlepšil ten život. Každý má iné chute. Ja som asi z iného súdka trošku, ale je to na debatu. No proste nedá sa to vysvetliť. To sa nedá vysvetliť. A to máme ďalšie samosprávne kraje, ktoré proste tiež dvíhali svoj dlh, ale Prešovský zdvihol dlh, to znamená aj dlh na jedného obyvateľa, zo všetkých samosprávnych krajov v republike najviac. To znamená, taký nezainteresovaný pozorovateľ by si mohol myslieť, že vás sa tu ako super, mega kvalitne zlepšil život. Ale asi sotva. Asi sotva. No a vrátim sa ešte k tej perspektíve teda.
Toto bol taký príklad, že jednoducho, viete, o nás počujete 10-krát týždenne extrémisti, fašisti, Mazurek, tak kde išiel, tak ho sledovali, Uhrík niečo povedal, tak to je určite hlúposť, to musí byť inak. O mne najrozličnejšie rozprávky, to Nupagati bolo nič oproti rozprávkom o Kotlebovi. Ale o tom, že Prešovský kraj zdvihol svoj dlh o obrovské milióny, o tom sa nepíše v Novom čase, ani sa o tom nerobia palcové titulky na Markíze alebo Jojke, alebo v STVčke nebude. Lebo jednoducho oni chcú informovať ľudí tým správnym spôsobom. Teraz trošku ešte k tomu, že ako vás tí politici klamú, aby som dlho nerozprával. Tu v tomto regióne, v okrese, ale aj v priľadných oblastiach veľa Rusnákov žije, ja neviem, nejakí Ukrajinci, aj Rusi možno. Je to tu taká iná skladba obyvateľstva, ako povedzme v Bystrici. A asi nikto z vás si neželá vojnu s Ruskom, však? Je tu niekto, kto si želá vojnu s Ruskom? Nemyslím s Pavlom Ruskom, ale ako s Ruskou federáciou. Asi nikto. A teraz si zoberte, že naša strana ako jediná v parlamente vystúpila proti vyslaniu slovenských vojakov na ruské hranice. Ako jediná. Vláda niečo rozpráva, premiér vám rozpráva, hlavne keď ide na výjazd na východ, ako on bojuje proti sankciám a neviem čo, proti Rusku. A potom, keď nominant SNS, ak je tu nejaký z voličov SNS, tak počúvajte dobre, nominant SNS, minister obrany Gajdoš, dá do parlamentu návrh na vyslanie 152 vojakov na ruské hranice, tak to všetci podporia ako jeden muž. A keď my tam vystúpime s tým, že nejde o žiadnu mierovú misiu, ale o čistú provokáciu a následne, ja som člen Branno-bezpečnostného výboru parlamentu, následne sa minister Gajdoš v debate vo výbore prizná, že áno, pán poslanec, ide o vytvorenie tzv. Síl odstrašenia, hej, to znamená čisto agresívny spolok proti Rusom, tak všetky vládne strany, aj s podporou opozičných, iba by sme boli proti, a Kolárovci sa asi zdržali, nie? Ale všetky hlasovali za. A čo sa týka rozpravy v parlamente, sme vystúpili jediní, kde sme s tým nesúhlasili a povedali, že áno, vtierajú sa Bruselu a zločinecké organizácii NATO úplne všade, ale už teraz ide do tuhého. Pretože toto už prekracuje všetky normálne medze, lebo naši vojaci nemajú čo robiť na zahraničných misiách a už vôbec nie naši vojaci nemajú čo robiť na hraniciach s Ruskom. Ja si myslím, že každý z nás by vedel nájsť o mnoho lepšie uplatnenie pre slovenských vojakov, napríklad na hraniciach našich vlastných, kde by strážili, či nejaký ten imigrantík, alebo 10, alebo 100, alebo 1000 ich sa nejde po nociach, ako keď majú ísť do Ruska. A zrazu z trojmesačného cvičenia sa vytvára stála jednotka v tých silách odstrašenia, ktorá bude tvoriť tých 152 mužov, alebo teda vojakov, snáď vojačky, tak vojakov a vojačiek. A k tomu ďalších 152, ktorí sa budú každé 3 mesiace obmieniať. To znamená, zrazu z tých 152 už bude 304 vojakov, ktorých my všetci platíme z našich daní. A ktorí tam absolútne nemajú čo hľadať. A keď my to, teraz ma dobre počúvajte, teda ak je tu nejaký volič SNS, zajtra 7:45, ak som to dobre pozrel, je omša v Snine, treba sa ich vyspovedať z toho, Pán Boh odpustí. Ale počúvajte dobre, je tu ešte nejaký volič Sasky. Nečakám, že sa prihlásite, len si tak vstúpte do seba. Martin Klus, možno ho poznáte, niektorí to taký poslanec za Saskou, kandiduje za župana v Bystrici. Na našu debatu, keď sme rozprávali viacerí ako poslanci, že teda je to čistá provokácia na tej hranice, tak vystúpil, viete, s takou myšlienkou hodnou génia, že či my vieme, koľko majú na tých hraniciach vojakov Rusi. Ako, povedzte nejako sa dá s takýmto človekom potom debatovať.
Chápete, ona normálne vybil poistky, lebo na taký argument sa nedá nič povedať. Našou povinnosťou viesť jadrovú vojnu proti Rusku. No, keď ste začali s tým jadrom, tak ja potom k tomu ešte sa dostanem k tým rečom o EU, jadre a neviem čo. Ale druhýkrát, teraz naposledy, za posledné možno 2 týždne, nám vybil poistky lietajúci prezident. Poznáte ho. Mimoriadne obľúbený v rámci republiky. Ja ho volám čestný. Počúvajte, začal počas správy o stave republiky rozprávať o riešení cigánskej otázky a začal takým štýlom, že sme sa tak s kolegami sa pozreli a hovoríme si, Mr. President nám chce zobrať volebný program. Ale potom sme ho vypočuli do konca a zistili sme, že sa nič také závažné neudialo. Začal s tým, že je najvyšší čas, aby štát zbúral cigánske osady. Ale to nie je možné. To nie je možné, keby som to povedal ja tak na katuna už klopku, kukláči, všetko jarné. Ma tu ťahajú cez vás, cez sedadla. Normálne prezident s tým vystúpil pred parlamentom. My pozeráme po sebe, že či je to v pohode, či nebolo príliš teplo vonku, alebo... Fakt naozaj, lebo on to normálne tam povedal, nájdete si to, je to na zázname. Fakt, naozaj, čestné slovo. A potom to prišlo, lebo keď sa nebude dariť im, nebude sa dariť nám a do roku 2020 im môžeme postaviť nové, seriózne, slušné obydlia za 450 miliónov eur. Tak sme si povedali, nesklamal. A potom bolo nám teplo, lebo tie peniaze to sa hlavne zase poskladáme. No a vidíte to potom keď jednoducho to tam musíte počúvať, tak my z tej Bratislavy chodíme úplne na šrot, lebo to je tam ťažká skúška sebaovládania. Ťažká skúška sebaovládania. Ja som presvedčený, že keby sa ľudia z nejakej fabriky, ako je v Núšti, kde musia počúvať Korečanov, ako ich tam proste drtia, ženy musia nosiť červené pásky na rukávoch a neviem čo, keby videli ten chliev v tom parlamente, tak ja neviem. Podľa mňa by to tam nejakým spôsobom proste preštartli, nazvem to tak. A najhoršie je, že medzi tými politikmi dnes jednoducho my nenájdeme nejakého partnera, s ktorým by sme mohli o týchto veciach debatovať, lebo oni všetci sú na tej istej vlnovej dĺžke. Počúvame už druhý týždeň a asi aj tu snie to isté, že premiér Fico chce, aby sme boli v jadre EÚ, nie? To ste počuli viacerí. Ale zoberte si, že čo nám to jadro EÚ má priniesť. To jadro EÚ nám má priniesť iba to, že sa má vykonať tzv. Harmonizácia daní. Harmonizácia daní znamená, že slovenské dane, či napríklad z pozemku, z nehnuteľnosti, ale aj z príjmov, sa vyšplhajú na dane priemer tých starých krajín Európskej únie, čo je napríklad podľa Francúzska, a Fico to dlhodobo hovorí, že sa musíme harmonizovať daňovo najmä s Francúzskom, je všeobecná daň, ako to tam majú vo výške 40%. Zo všetkého, hej? Zhruba tak nejako. To znamená, naše dane budú ešte rásť. V 2020 končia eurofondy, to znamená, Slovenská republika nebude dostávať z EÚ žiadne peniaze, ale naopak bude rásť odvod Slovenskej republiky do EÚ. Pre tých, čo si mysleli, že eurofondy sú európske peniaze, tak taká rýchla informácia na vytriezvenie. Každý rok Slovenská republika, to znamená my všetci z našich daní, odvedieme do Európskej únie zhruba 860 miliónov eur. 860 miliónov. Teraz zoberte, čo by sa za 860 miliónov dalo spraviť u nás, tu, na Slovensku. Červených. No, za 860 miliónov by sme tu mohli spraviť aj majstrovstvá sveta v futbale. A platíme to ako keď hluchý drží dvere proste. A jednoducho ten efekt sa nedostavuje.
opačná situácia, by som skôr povedal, že sa prehlbuje. Každým rokom dovážame napríklad čoraz viac potravín. Čoraz viac potravín. Pritom 95% tých potravín, ktoré dovážame, by sme si tu vedeli vypestovať. Lenže toto Európska únia nepotrebuje, aby sa tu obnovilo, ja neviem, jablká, zemiaky, neviem čo všetko, ale radšej, aby sme si to kúpili a doviezli od nich. Však naši ľudia zarobia niekde tú hrdú minimálnu mzdu a môžu minúť v Bile, v Tesku, v Kauflande a kúpiť si tie poľské zemiaky a talianské jablká, nie? Čiže to je tá perspektíva, ktorú majú oni pre nás prichystanú. A nenávidia nás preto, lebo ak by sa nám podarilo ten systém v štáte otočiť na ten spôsob, ako chceme my, tak ľudia by získali prácu, o mnoho menej ľudí by podľa mňa bolo v zahraničí, lebo ľudia by sa chceli vrátiť naspäť. Ale problém by bol v tom, že žiadny oligarcha ani žiadna vyvolená firma by na to nezbohatla. A my sme to v Banskobystrickom samosprávnom kraji si overili na tom programe Krompáče a lopaty, kde sme zamestnali, ako riaditeľ hovoril, tých 90 ľudí. Bola to špičkový program, tí ľudia boli šťastní, niektorí boli aj 6 rokov bez roboty, zrazu získali normálnu prácu, žiadne dávky, ale normálnu mzdu. Robota bola dobre vykonaná, ľudia mali mzdu, rodiny mali perspektívu, problém bol, že na to nikto nezbohatol. Reakcia vlády, my sme nečakali, že nám niekto z vlády poďakuje, ale ich reakcia nás zaskočila veľmi nemilo, pretože oni zmenili zákonník práce a jednoducho tou zmenou nám znemožnili v tomto programe pokračovať. Hej. Čiže ako to človeku zoberie dosť takého elánu, takých chutí, ale nevzdali sme sa a ako vidíte, aj dnes sme tu a nechystajú sa čoskoro nejaké voľby, budú síce župné voľby, ale o župných voľbách sa nerozhoduje tu na mítingu v Snine. Ale jednoducho my chceme, nielen pred voľbami, ale celý čas chodiť medzi ľudí a vysvetľovať im, že jednoducho Slovensko sa ešte stále dá zachrániť, ešte stále sa to dá otočiť, ešte stále sa môžeme postaviť opäť na nohy. Aby sme boli normálne samostatný, suverénny štát. Veď zoberte si, hlavne čo ste tu starší odo mňa, ako tu na Jožko Mihalčík. No, nechcem už z úctou k veku. A farbí sa. Či? Zoberte si, že nemáme vlastné peniaze ako Slovensko. Hej? Máme tie euríčka, o ktorých sa nerozhoduje na Slovensku, ale v Bruseli. Nemáme vlastné hranice. Nemáme hranice. Proste Slovensko je dnes len farebný, vyšrafovaný fliačík na európskej mape. Nemáme hranice. Nemáme ani vlastnú armádu, čo je ďalší z pilierov štátu. Máme ozbrojené sily Slovenskej republiky. 12 alebo 14 000 žoldnierov. Keď sa dačo zomreli, ako prvý pôjdu na penku. Fakt, no žiaľ, je to tak. A zoberte si ten obrovský rozdiel medzi nami a napríklad Maďarskom. Slovensko má pár žoldnierov, ktorých posiela provokovať na ruské hranice a Maďari naopak robia nábor medzi civilným obyvateľstvom, aby zriadili pohraničnú stráž a ochránili svoju krajinu pred imigrantami. Aký obrovský rozdiel. Aký obrovský rozdiel. A náš premiér hovorí o tom, že musíme byť v jadre, musíme sa ešte viac integrovať, musíme byť tam, kde Nemecko a Anglicko. No ja ďakujem pekne, ja netúžim skončiť tak ako Nemci alebo Angličania. Netúžim potom. Lebo nechcem, aby sa moje dieťa, aby som sa musel báť o svoje dieťa, či sa vráti zo školy v poriadku, aby som na každý kamión pozeral ako na potenciálny vraždiaci nejaký nástroj a v každej igelitke videl nejakú výbušninu. A keď si zoberete, tak pred 25 rokmi to bol absolútne neznámy pojem niečo na Slovensku. Niečo také, ako sa deje dnes. Absolútne neznámy pojem. A všimnite si, že teror narastá, tých cudzincov je tu čoraz viac v Európe a reakcia vlády, všeobecne tých vlád európskych štátov, nie je taká, že ideme pomôcť ochrániť domáce obyvateľstvo, ale naopak, podľa najnovšej smernice Európskej únie ideme zobrať legálnym držiteľom ich zbrane
aby sa náhodou nemohli brániť, keď sa čo stane. A ja si myslím, že mnohí teraz ešte nechápu, prečo my rozprávame o tom, že treba čím skôr vystúpiť z tej Európskej únie, ktorá je potápajúci sa Titanic a stiahne zo sebou všetkých, ktorí s ním nestihnú vystúpiť. Mnohí to dnes ešte možno nechápu. Ale bojím sa jednej veci, že keď to už pochopia to na príkladoch, ktorých sa dotkne ich rodín, ich detí, ich dcér, tak už bude neskoro. Preto chodíme a všetok svoj voľný čas a energiu venujeme tomu, aby sme ľuďom hovorili pravdu a snažili sa otvoriť oči. Že kým nie je neskoro, tak môžeme ešte ten osud zvrátiť. Vidíte veľmi dobre, že tuto máte naskok, čo sa udialo na Ukrajine. Občianska vojna, tisícky mŕtvych ľudí, mnohých nevinných. Pritom stačilo málo. Stačilo, keby Janukovič poslúchol Kotlebu. Ako jediný politik som mu písal, keď to začínalo tie americkými agentami zaplatené nepokoje, a dneska o tom už nikto nepochybuje, že to tak bolo, som mu písal list, môžete si to pozrieť na internete. Pán prezident, zastavte to za akúkoľvek cenu. Za akúkoľvek cenu. Lebo to povedie k rozvratu krajiny, k obrovskému utrpeniu ľudí. Nakoniec to dopadlo, ako to dopadlo, a vidíte, čo sa dnes deje. Čo sa dnes deje. A cieľom tých provokácií a tej propagandy nie je nič iné, len obklúčiť Ruskú federáciu, aby mali prístup z každej strany. A keď vypukne ten finálny konflikt, tak my, tie hraničné štáty, budeme ako prvý na rade. Pánov vo Washingtone a možno ani v tom Bruseli sa to až tak nedotkne. Čiže treba si otvárať oči a treba ľuďom hovoriť pravdu. Ja vás chcem poprosiť, alebo nepoprosiť, požiadať, ale nie kvôli sebe, ale kvôli aj vašim deťom a vašim vnukom. Ak máte, čo určite každý máte, vo svojom okolí, známych, v rodine, v škole, v práci, v nejakom športovom klube, na pive, tak jednoducho rozprávajte ich tieto veci. Rozprávajte ich tieto veci, lebo jediná možná cesta, ako ešte Slovensku môžeme zachrániť, je cesta politická. To znamená, že prevezmeme vládu a vrátime to naspäť, ten štát, vrátime ľuďom a celé to otočíme, lebo tým, že budeme nadávať v krčme pri pive, tým sa nič nezmení. Ani keď sa budete rozčulovať večer pred správami, pred telkou a tam žene nadávať, že proste aké je to zlé a búchajú po stole, tým sa tiež nič nezmení. Nič sa nezmení. Zmení sa len tým, keď ich jednoducho všetkých vykopeme stade a nahradíme to ľuďmi, ktorým na Slovensku záleží. A hovorím na Slovensku, lebo keby ste boli v parlamente, však príďte sa tam niekedy pozrieť, ak si chcete pokaziť deň. Keby ste tam niekedy boli celý deň, tak by ste pochopili jednu vec. 90% tých poslancov, alebo 80%, ani nevie vysloviť Slovensko, Slovenská republika. Oni to nevedia povedať. Oni povedia táto krajina, tejto krajiny, túto krajinu. Veď počúvajte, ako rozprávala napríklad Radičová takedy. To bola iba táto krajina. To isté lietujúci prezident, to isté mnohí politici z Osasky. Dokonca, keď si človek myslí, že možno v tom smere to tak nie je, tak vtedy vystúpi poslanec a zabije to úplne presne rovnako. To znamená, tam nie je žiadny rozdiel. Takže z našej strany asi toľko. Ja viem, že možno to nie je celkom také zábavné, ako keď príde Smer a pustí tu Gandráčovcov, ale my nechceme ľudí zabávať. My ľuďom chceme hovoriť pravdu a chceme zabojovať o Slovensko, lebo si myslíme, že naša krásna vlast to zaslúži. No a teraz z našej strany toľko a keďže my sme taká neštandardná extrémistická strana, doplňte si čo chcete, každý podľa toho, akú telku pozeráte, tak my vždy na našom meetingu dávame priestor na diskusiu. Môžete sa spýtať čokoľvek. Nemáme tu žiadnych nejakých našich nasadených opytovačov, ktorí budú dávať dopredu pripravené otázky. Každý, kto zdvihne ruku, dostane mikrofón, môžete sa spýtať, čo chcete a my vám podľa našeho najlepšieho vedomia svedomia odpovieme. Ďakujem veľmi pekne. Pochádzam síce z Portadier, ale žijem tu na východe. Chcel som sa spýtať, ako sa chcete postaviť k tým kvázi naftovým vrtom, čo sa teraz dejú v okrese Humenné, v okrese Bardejov a plánujú sa aj v okrese Snina. Ďakujem. Ďakujem za otázku. No, my sme na túto situáciu veľmi nemilú zareagovali dvoma spôsobmi. Najprv sme ponúkali tým ľuďom žijúcim v okolí a tým občianskym združeniam, ktoré sa venujú tej problematike,
našu osobnú pomoc. Normálne, že by sme tam prišli, že by sme sa postavili proti tým SBS-karom alebo čo, lebo nemáme s tým problém. A myslím, že by sme to vyriešili za 20 minút, za 15. To je otázka minút. Bez ohľadu na to, čo by si tam polícia o tom myslela. Viete, aká bola ich reakcia? Oni sa nechcú politizovať. Oni sa nechcú s nikým spájať. 3-krát sme sa im ponúkli, že proste to tam spravíme, nemusíme tam dávať ani naše billboardy, ani nič, pošleme tam 2 autobusy našich chlapcov a proste to tam vyriešime. Oni sa nechcú s nikým spájať. A potom boli správy odvarené na to, ako im zasedali tam do držky trošku tí ochrankári a ako tam niekomu prešli cez súkromnú záhradu a neviem čo. A tí ľudia stále nič. No viete, nedá sa pomáhať, keď to sami tí ľudia nechcú. Nemôžeme sa niekomu tam natlačiť a proti ich vôli tam proste pomáhať. Čiže po tejto stránke to zlyhalo. A ja tým ľuďom jednoducho teraz už nevenujem nejaký svoj čas, lebo je to ťažké. Ale napriek tomu sme, viete, pošlite ho niekde, prosím vás. A už ho nepúšťajte sem. Tu nie je liečebňa. Ale napriek tomu sme nerezignovali a dali sme návrh zákona o obmedzení týchto techník na ťažbu plynu a neviem čo všetkého. Samozrejme, že nikto to nepodporil, lebo to extrémistická strana národná. Čiže my sme sa o tomto živo zaujímali, ale viete, nemému decku ani vlastná matka nerozumie. Čiže je to ťažko. Ak poznáte nejakých ľudí staré, čo sú v tom aktívni, kedykoľvek sa na nás môžu obrátiť, kedykoľvek, ale musí byť už iniciatíva z ich strany. My sme im už ponúkali tú možnosť až príliš mnohokrát na to, že nemali o to záujem. Ďakujem za slovo. Chcel by som sa opýtať, počul som pomenovať celý kopec problémov, ale nepočul som takmer žiadne riešenie. Čiže čo vy vlastne navrhujete, že by sa malo spraviť, povedzme, v Snímskom okrese alebo v ďalších teda okrajových okresoch? Konkrétne, ako chcete riešiť teda tú nezamestnanosť, že ak aj tí ľudia, alebo teda aby neodchádzali, či už mladí alebo starí, za prácou, akú prácu im chcete dať vy? Že či sú to tie krompače a lopaty? A Tibor, ty im daj robotu. prídu k tebe na chatu robiť. No a chcel som sa ešte v rámci toho, že ste spomínali, že vám teda neprešiel ani jeden návrh zákona, že vlastne v tej, že neviete efektívne z opozície presadzovať návrhy, či ste nerozmýšľali o zmene nejakých vašich možno postojov, kedy by ste si vytvorili nejaký koaličný potenciál. Najprv teda tam tú vašu prvú časť. My sme výsledky toho, že vieme, o čom rozprávame, ukázali v Banskobystrickom samosprávnom kraji, kde nielen, že sme znížili ten dlh, ale sme aj upravili napríklad rekordné množstvo ciest a tak ďalej. Proste jednoducho dokázali sme, že štát sa dá, alebo teda v tomto prípade kraj, sa dá správovať efektívne. A takisto, to chceme spraviť na úrovni štátu. Poviem vám konkrétnu odpoveď na vašu konkrétnu otázku. Nedá sa to posudzovať podľa jednotlivých okresov, pretože situácia je rovnako zlá aj na Záhorí, na juhu stredného Slovenska, na Orave. Čiže musíme to brať globálne v rámci celého štátu. A viete, čo je veľmi jednoduchý recept? Jednoduchý recept je nahradiť spotrebu výrobou. Niekedy to bola výroba a my sme ho nahradili spotrebu. To, čo sa pestovalo, čo sa vyrábalo, dnes sa nepestuje, nevyrába. Dnes chodíme to nakupovať do obchodných domov a dnes namiesto toho, aby tam boli zamestnaní 10 000 ľudí v tých odvetviach, tak je zamestnaný niekoľko stoviek ľudí v rámci obchodu. To je veľmi jednoduchý sedliacky recept na to, aby sme naštartovali tú slovenskú ekonomiku. Ďalej. Máme obrovský počet nezamestnaných. Mnoho z nich sú tí cigáni.
ale aj tí cigáni a sociálni, lebo proti tým slušným nemáme nič. Tu sú zase tí policajti, oni to musia počuť, že proti tým slušným nemáme nič a že to v tom nie je rasizmus a že jednoducho všetkých rozdeľujeme len podľa toho, ako sa ľudia správajú. Tam si to zapísali, odfajkli tam všetko, OK. Aj medzi tými cigánmi sú mnohí, ktorí veľmi vedia robiť. Len prečo by nezrobili, keď štát im dá na dávkach viac, ako by si zarobili v rámci roboty? Čiže musíme zmeniť sociálny systém a postaviť ho na princípe zásluhovosti. My sme sa to aj pokúsili v parlamente, hovoril o tom Milan Uhrík, že dali sme dva veľmi úzko previazané návrhy zákonov o sociálnom zabezpečení, ktoré by na jednej strane zdvihli tie bonusy pre pracujúce rodiny. Náš cieľ bol taký, že rodina s 3 deťmi by neplatila žiadne dane z príjmu. A na druhej strane by znížili, tie naše návrhy by znížili objem peňazí, ktoré sa dávajú tým, ktorí si z rodenia detí robia svoj biznis. A my by sme tým ľuďom namiesto dávok ponúkli prácu. Tej práce je strašne veľa v republike, strašne veľa. Keď len poviem pri oprave ciest, viete, na každom nezamestnanom by štát ušetril dvakrát. Na jednej strane nemusel by dávať dávky, a na druhej strane by ten človek mal vlastný príjem, z ktorého by zaplatil dane a z ktorého by si normálne mohol platiť napríklad hypotéku. Nemusel by čakať na byt alebo dom od štátu zadarmo za peniaze na všetkých. Len to sme zase pri Rómoch, ale čo? Nie sme pri Rómoch, to platí všeobecne. A o tej spotrebe som vám predsa hovoril. Veď tí ľudia tam robia v službách väčšinou a robia v službách preto, lebo dnes sa na služby, napríklad cestovný ruch a tak ďalej, míňa na Slovensku relatívne málo peňazí, pretože ľudia si rozmyslia, keď si ťažko zarobia nejaké euro, kde ho minú. Ale keby mali viac tých peňazí, tak by míňali viac. To znamená, viacej ľudí by robilo aj v službách. Veď to je veľmi jednoduchý recept, lenže nemôžeme fungovať takto za situácie, keď štát 4 miliardy eur zaplatí ročne za dovoz potravín, tie 4 miliardy mohli ostať tu. 4 miliardy mohli a mali by ostať tu. Ďalších 860 miliónov zaplatíme za poplatok EÚ, ďalšie milióny idú do NATO, ďalšie milióny sa preberú na DPH-čke, ktorá tu tiež niekedy nebola a čoraz viac ľudí začína chápať, že DPH-čka slúži na to, aby sa úzka skupina obohatila na úkor všetkých, ktorí platia DPH-čku z každého rožka, z každého litra benzínu, z každého lízatka, zo všetkého. A proste všetky tieto veci, keď sa dajú na normálnu mieru a zrušia, tak zrazu ľudia zistia, že o mnoho viac peňazí ostáva pre nich samých. Veľmi jednoduchý recept. Ale ja viem, že sa to veľmi zle počúva niekomu, teraz nemyslím vás, kto žije na biznise s DPH-čkou, alebo niekomu, kto žije na tom, že dováža druhotriedne potraviny zo západu, tu ich predáva ako špičkovú kvalitu. Lebo tam sme sa dnes, žiaľ Bohu, dostali. A čo sa týka tej druhej časti vašej otázky, ohľadom toho koaličného potenciálu, viete, no, ťažko nám je robiť s ľuďmi, ktorí popierajú svoje vlastné hodnoty. Poviem príklad. SAS. Pozriem, koľko mala tá strana v vašom okrese. Ďalší šok. No, výborne. Pod 5%, takže v snine relatívne dobré. Saska. Mali vo svojom vlastnom programe, že znížia počet poslancov zo 150 na 100. Dokonca o tom robili referendum, možno viete, možno si niektorí pamätáte. A my, keď sme podali ten istý návrh, že na čo je toľko darmožráčov v Národnej rade, že stačí úplne 100 poslancov, tak to proste nepodporili, lebo oni žiaden náš návrh nepodporia. Nicholsonová, podpredsednička parlamentu, kritizovala, že v Transpetrole si nakúpili drahé služobné autá. My sme následne asi o 3 dní na to dávali návrh zákona, ktorý mal úplne jasne obmedziť, aké drahé si autá môžu politici kúpiť. Zase nič, lebo oni náš návrh nepodporia. Naposledy Olano kritizovalo nejakú anomáliu v sociálnych službách.
keď sme povedali, že sme predtým dávali návrh zákona, ktorý to mal riešiť, tak jedna poslankyňa vystúpila s tým, že pán Kotleba, ale my nikdy žiadny váš návrh nepodporíme, lebo ste to vy. Viete, s takýmito ľuďmi my ani nemáme záujem pracovať a spolupracovať. Z čoho mám ubrať? Z tých ľudí? Z tých TS. Z akých TS? Ale viete, my máme svoj program, ktorý nemáme preto, aby sme pritiahli voličov. My máme preto, lebo mu veríme. Ja viem, že ty ekonomicky rozmýšľaš. A my nášmu programu veríme a veríme, že keby sme ho zrealizovali, tak by bolo Slovensko mnoho lepšie na tom, ako je teraz. A ja chápem vašu otázku dobrom, že keby sme niečo vysadili, áno, že by sme mohli s tými spolupracovať, s tými. Ale teraz si zoberte, že každá strana by od nás chcela nejaký ústupok. Hej? Smer povedal, budeme s vami robiť, ale vyhoďte si ten prvý bod, že pozatvárate oligarchov. Poviem, dobre, OK. Saska by povedala, budeme my s vami spolupracovať, ale musíte podporiť manželstva buzerantov. A my poviem, dobre. SNS-ka im povedala, budeme s vami spolupracovať, ale musíte podporiť vyslanie 100 000 slovenských vojakov do Moskvy. A my poviem, ale koaličný potenciál, dobre. Mozdík by prišiel a povedal, pán Kotleba, my sme v podstate náchylní s vami spolupracovať, ale chceme, aby v stene boli dvojazyčné nápisy. Maďarčine samozrejme. A poviem, dobre. A takýmto spôsobom by z našej strany neostalo nič. Viete, my nie sme strana, ktorá robí politické kšefty. My jednoducho máme našu víziu a pre jej naplnenie spravíme všetko. A veríme tomu, že s pomocou Božou, áno, podarí sa nám možno o ďalšie volebné obdobie otvoriť ľuďom oči, staneme sa vládnou stranou a jednoducho budeme môcť ovplyvňovať tie veci, ale my nepotrebujeme sa prosíkať niekomu a zrádzať našich ľudí, našich voličov, ktorí nám dali hlasy takým, akým sme, aj s takým programom a obracať kabát. Viete, áno, možno nemáme, ako by si povedať, koaličný potenciál, ale medzi tými hyenami ma to ani nejako nemrzí. A na druhej strane, veď keby sme to spravili, tak sme presne ako oni. Niečo iné povedia pred voľbami a niečo úplne nespravia po voľbách. Veď toto predsa máme 24 rokov. Ja radšej ešte 4 roky počkám, potom si zoberieme tých 51% a budeme toto nejako manažovať. Ešte asi tá otázka bola taká zaujímavá vaša, ja som veľmi rád, aj Jožo Mihalčík chcel slovo ešte aj Miňo Hrík, tak ešte oni by vám dačo povedali k tomu. Ja len veľmi stručne k tomu tej ekonomickej časti, k tomu koaličnému potenciálu, to je druhá vec, tá situácia po nasledujúcich voľbách bude asi úplne iná, teraz nemá význam analyzovať, čo tam je teraz, tie strany asi už nebudú tak v parlamente ako sú. A my sme ochotní podporiť každý dobrý návrh, ktorý je v súlade s našim programom, čiže my nerozlišujeme to, čo predkladá, ale či je to prospešné pre Slovensko alebo nie. Ale čo sa týka tých že ako konkrétne pomôcť, tak ja len také doplnenia k tomu, čo Marian hovoril. Prvá vec, všimnite si, že všetky vlády sa chvália tým, koľko zahraničných investorov prilákali. To je z môjho pohľadu veľmi nepochopiteľná vec, lebo žiadna vyspelá krajina a veľmoc ekonomická nerozmýšľa tak, že čo najviac zahraničných investorov chcem prilákať, ale práve naopak, čo najviac domácich podnikateľov chcem podporiť, aby tí naši podnikatelia expandovali von, aby vynášali biznis a potom zo zahraničia ťahali peniaze do rodnej krajiny. Tak uvažujú Nemci, tak uvažujú Švajčari, tak uvažujú Američania, všetci ostatní, ale Slováci sa chvália tým, každá vláda, že koľko zahraničných investorov sa podarilo prilákať a koľko peňazí zase odíde na ziskov do zahraničia. Prvá vec. Druhá vec, ako konkrétne pomôcť. My sme v rámci Banskobystrického kraja spustili program 858, to je program, to tie čísla 858, to nie je žiadny extrémizmus, je to prvé trojčísle na čiarových kódoch výrobkov, ktoré boli vyrobené na Slovensku. 859 je Česká republika, čiže 858. V rámci tohto programu sme chceli, aby výrobky, najmä potraviny do krajských škôl, domov sociálnych služieb, domov dôchodcov boli nakupované zo slovenských ideálnych prvovýrobcov. Čiže žiadni distribútori, žiadni importéri, žiadni kšeftári, žiadne supermarkety, ani zahraniční dovozcovia. Chceli sme nakupovať od slovenských výrobcov, aby sme podporili slovenských podnikateľov, pretože keď sa bude dať slovenským firmám, budú expandovať, budú zamestnávať ľudí a oni sa nespalia po daňových prázdninách, neodídu preč, ale zostanú tu na Slovensku.
Odmenou za tento náš program bolo to, že naše obstarávanie začal prešetrovať Úrad pre verejné obstarávanie a rozdiel nám 100 000 pokutami kvôli tomu, že diskriminujeme zahraničných podnikateľov a nie je naše konanie v súlade s pravidlami Európskej únie, kde musíme zahraničných podnikateľov vychádzať stále v ústretí. No a tretia vec, ako konkrétny pomoc ma napadlo ešte, týka sa toto programu Krompáče lopaty. Ja som pocestoval veľa krajín sveta, či už východnej alebo západnej Európy, ale bol som aj v Číne, Čínskej ľudovej republike. A tam majú takýto program rozbehnutý vo veľkom štýle. Čínska ľudová republika sa rozhodla, že do roku 2020 postaví 200 medzinárodných letísk. Ja som bol na jednej stave pozrieť, zobral ma tam guvernér provincie Henan. A verte či neverte, naozaj 1000 Číňanov tam kopalo s krompáčmi s lopatami. Ja sa pýtam, že prečo to nerobíte s bagrami alebo tak? A on mi vysvetľuje. Viete, pán Holík, že bol tam tlmočník samozrejme, po česky neviem. Ten guvernér hovorí, že viete, to sú ľudia, ktorí nemajú žiadnu kvalifikáciu, oni nevedia robiť nič iné. My máme na výber dve možnosti. Buď ich ako štát budeme platiť, alebo ich využijeme na takúto prácu. Dobre, tie letiská sa nebudú stavať tak rýchlo, ako by sa stávali s buldozérmi, s bagrami, ale do roku 2020 budú postavené. Vy v Európe nebudete mať nejaké letiská, alebo čakáte na tendre, na súťaže a neviem čo všetko, na projekty. My do roku 2020 tých 200 letisk mať budeme. A to je rozdiel medzi tým, keď niekto chce konať a hľadať riešenia, a medzi tým, keď niekto chce hľadať výhovorky, ako sa to nedá. Čiže ale toľko. Ďakujem. Najednotenie Miňovi. Keď postavíme diaľnicu z Vránova do Sniny, bude vám vadiť, že bude stávať 20 000 cigánov. Proste bude postavená a že štát mi to ešte aj ušetrí a zamestná ľudí, ktorí nemajú žiadne vzdelanie, tak jednoducho to je predsa super. To, že, áno, chápem, to, že náš pohľad na ekonomiku a na zamestnanosť je možno trošku iný, ako majú všetky tie strany, ktoré tu zhupovali Slovensko, to je pravda. Ale ich výsledok je taký, že vďaka ich ekonomickým špecialistom je Slovensko zadlžené ako nikdy. To je jedna vec. A druhá vec, tí ekonómovia, viete, ja sa spýtam, aký tu v Snine bude mať pre vás efekt, dopad, to, že štát dá 625 miliónov eur ako dotáciu pre Land Rover, Jaguar, Niter. Za 625 miliónov by sme tu museli vybudovať proste obnoviť celé poľnohospodárstvo, potravinárstvo a ešte dačo navyše. Ale dávať to ako investície, dotácie týmto fabrikám, automobilkám, ktoré sú tu len dočasne, to je absolútny nezmysel. To je prejav koloniálnej politiky a choďte sa dnes pozrieť. Naša vláda z našich daní zaplatí dotáciu, ale tá fabrika nebude zamestnávať Slovákov a nebude platiť tých 912 eur slovenským robotníkom aj zo Sniny, z Humenného, z hocikade. Už teraz je to tam samý Ukrajinec, samý Rumún, samý Bulhár a začínajú chodiť Albánci. O tom to celé je, to je ten ekonomický genializmus tých politikov. A my jednoducho chceme ich neschopnosť nahradiť normálnym, zdravým rozumom, ktorý v prvom rade a vždy bude myslieť na to, ako to bude čo najvýhodnejšie pre štát a tým pádom aj pre ľudí. A nie pre oligarchov, investorov a neviem koho všetkému. Jožko, nech sa páči. Ďakujem, áno, doplňujem, tak ako som povedal pri prvom vystúpení, tak si pamätám, ako bolo obsiaté a obsadené tu na to okolie. Kolonica, Papín, Hostovice, samé zemiaky. Ja som chodil na brigádu a sused šiel na Bandurkovú brigádu. A máme dostatočný potenciál občanov, ktorí sú mentálne, fyzicky, manuálne zdatní na to, aby vyrábali a pracovali, respektíve aby pracovali na poli, aby mohli sa starať o dobytok, aby sa mohli starať o poľnohospodárskú výrobu. Ale okolo týchto ľudí je potrebné aj obslužný personál. To znamená, je potrebné ekonómov, agronómov, ITčkárov, tak ako náš predseda je, a ďalších ľudí, ktorí budú riadiť celú logistiku. Čiže potrebujeme SPS, potrebujeme stroje, potrebujeme zariadenia, s ktorými oni budú pracovať. To znamená, že ten jeden alebo dvaja cigáni naviažú ďalších ľudí na seba a to, čo teraz dovážame do Sniny, alebo do Vranova, alebo do Sobranec, alebo hoci kde, si vyrobíme tu na doma. A nebudeme mať toľko kamionov, ktoré budú stále chodiť a voziť to, čím zasobujú naše reťazce.
To znamená ešte ten druhý efekt, ktorý je viacej efektov, ktoré sú následné na zamestnanosť v poľnohospodárstve, že bude menej kamionov na cestách, bude viacej ľudí zamestnaných a bude mať taký tovar poľnohospodársky, ktorý lekári bežne rozprávajú, že občan, ľudia, ktorí žijú v danom regióne, by mali väčšinou konzumovať potraviny, ktoré v danom regióne sa vypestujú, alebo dobytok, ktorý sa vychová v danom regióne. Vo väčšine prípadov. Takže len na doplnenie toľko k vašej otázke. Ešte musím, mi to nedá. Sprivatizoval sa Slovnaft, rafinérka. A dnes, následkom toho, pretože platíme do cudziny za benzín, za naftu a tak ďalej, dnes následkom toho musíme kupovať drahý asfalt, ktorý bol niekedy ako odpad pri rafinérii ropy. Čiže z odpadu sme spravili niečo, za čo platia samosprávy a samosprávne kraje obrovské peniaze. Obrovské peniaze. To je prvá vec. To je taký príklad nezmyselnosti súčasného štátu. Aj celej tej privatizácie, ktorá nebola ničím iným, len rozkradnutím republiky pre pár vyvolených. A druhý príklad ešte, čo musím povedať. My teraz v samosprávnom kraji chceme kupovať nové odhrňače, sypače na zimu auta. A mne sa to smrti rovná, keď, ja neviem, ideme dať za to 1 000 000 eur napríklad a ja nemôžem ten 1 000 000 eur investovať do slovenského výrobku. Nemôžem, pretože všetko, čo sa na Slovensku vyrába, je proste cudzá produkcia. Nemáme nič ani také, čo by bolo viac ako 50% vyrábané na Slovensku. To je proste koloniálne postavenie. Zoberte v Maďarsku, jednoducho výroba im ostala, aj keď iba licenčná, ale ostala. Maďari, keď si kupujú nejakú techniku, tak aspoň vyššia miera práce maďarskej je v tej technike ako u nás na Slovensku. A ja mám dať 1 000 000 eur, to sú peniaze z peňazí daní, teda z daní obyvateľov Banskobystrického kraja a mám to dať cudzincom. Je mi z toho ťažko. Ale tie sypače potrebujeme. Čiže viete, to je koloniálne postavenie, ktoré musíme zmeniť. Takže tak, nech sa páči ešte ďalšiu otázku. Chcem sa spýtať kvôli tej prvej otázky ohľadom tej ropy, keďže som občan Slovenska, ktorý asi jediný z prítomných bol fyzicky brániť vstupu žiarov na dané plošiny, konkrétne v Smilne, že prečo ste tam nešli ako občania? Prečo ste tam chceli ísť ako členovia strany? Aspoň tak som to pochopil. Lebo kdokoľvek z vás tam mohol prísť. Nechápem dosť dobre túto vašu otázku, pretože, ako som povedal, my sme sa ponúkali pomôcť, ale ja netrpím bipolárnou poruchou osobnosti. Ja nie som do obeda občan, po obede člen strany. Viete, ja som vždy aj člen strany, aj predseda kraja zatiaľ, aj Marián Kotleba ako fyzická osoba, to sa nedá oddeliť. To sa nedá oddeliť. A kto s tým má problém, žiaľ nemôže rátať s našou pomocou. Kto s tým má psychický problém, potom vidíte, potom to dopadlo tak, ako to dopadlo. Keď má s tým niekto problém, je mi ľúto. To sa nedá aj čakať pomoc, aj sa tváriť, ja s nimi nemám nič spoločné. To sa nedá. Ak to niekto nechápe, je mi ľúto. A znova poviem, a aj vám to poviem, keď ste tam boli, som rád, že ste tam boli. My sme kedykoľvek pripravení pomôcť, ale nebudeme sa nikomu nanúcovať. Na druhej strane, ako náhle nám príde požiadavka, chlapi, tak budúci týždeň v stredu, nemáme s tým problém. Len to musíme hlavu a petu. Nech sa páči poslednú otázku, lebo máme tu do 8 a už nás potom vypnú, takže naozaj poslednú. Ja sa predstavím, sa volám Staviščák Jozef, rodený Snínčan. Jedno mi nejde do hlavy, že na čele ozbrojených zložiek, teda armády, je vojenský analfabet. Myslím na generála Gajduša. Čo kapitána tomu Dankovi. No a ešte stále je v platnosti zákaz služby v cudzom vojsku a pritom nikto nevie definovať, čo to cudzie vojsko je. Pretože ten zákon vznikol v období Varšavskej zmluvy a všetko okrem Varšavskej zmluvy bolo cudzie vojsko. Chlapci, ktorí odchádzajú do cudzineckej legie napríklad, ktorá
ste po francúzsku. Áno, tak potom s nedôverou sa vracajú... Poprosím vás otázku, lebo už túto pani nás ide vypnúť pomaličky, zasnú svetlo. Nie, nevypne, ona počká. Ale aj tak vás poprosím otázku, potom diskutovať môžeme, ale aby sme nezdržovali ostatných. No, ide o to, že kedy chlapci budú mať istotu, ktorí sa vracajú z cudzieneckej legie, že nebude už ich nikto stíhať za to, že slúžili v cudzom vojsku. Treba vedieť definovať, čo to cudzie vojsko je. Áno. A ja si myslím, že sú to dobrí chlapci. Ako v tomto môžeme sa len súhlasiť. V podstate reakciou na vašu otázku bude z našej strany legislatívny návrh, ktorý túto vec bude ošetrovať tak, aby naozaj tí, ktorí nejakým spôsobom neublížili Slovenskej republike, nemuseli mať strach, že sa s nimi dačo stane. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Ja si myslím, že to bolo super tu v Snine a dúfam, že už čoskoro sa nám podarí z pozície úplne iné, ako máme teraz, pomôcť zlepšiť život aj tu, v tomto regióne. Ďakujem pekne, dovidenia. Keď sa ma pýtali, či som rasista, tak som povedal, áno, som. Ale taký rasista, ako je antropolog. Pokiaľ budú existovať rasy a ja budem mať zdravý rozum, tak ich dokážem rozroziť. Áno? Ale tam, kde je 138 národností a 15 rokov tam žijete, ja hovorím, v tomto prípade, čo nás spája? Spoločné nebezpečenstvo, spoločný jazyk a disciplína. Z disciplíny nie je úspech. A preto si dovolím aj generála Gajdoša kritizovať, že je to kompletný vojenský analfabet. A plus všetci, čo vstúpili do NATO, sa okamžite stavajú vazalmi. Vazalmi Ameriky a NATO. Hneď už oni si určujú podmienky. Tu urobíme základnú, toľko tam. A vy držte huby, hej, vy zvyšte náklady a tak ďalej, hej. Oberajú nás úplne, že o všetko o samostatnosť a tak. Už sme dvojnásobní vazalmi, lebo sme vazalmi Bruselu a NATO. Ale ľudia strácajú vieru v zákon a spravodlivosť. Zákon a spravodlivosť majú ísť ruka v ruke, ale oni sa od seba vzdialujú. Zákon je niečo úplne iné ako spravodlivosť. Však máme žitňanskú ministerku spravodlivosti. Nechcem byť neslušný. No, máme na ňu asi rovnaký názor. Tešilo ma. Vítaní. Majú mňa na krátku. Tam strážili policajti.